Dokonce z dalekého východního Slovenska, od Prešova, Juraja Lukáče, významného slovenského ekologa, ochránce přírody, byť teda vzděláním je elektroinženýr, Juro studoval tady v Praze na ČVUT původně a zabývá se už teda od dávných, pro mě teda aspoň pradávných, prehistorických dob té ochranou přírody na Slovensku, a to velmi úspěšně. Je, a ta jaksi úspěšnost se projevuje například založením první, snad, myslím, že první evropské soukromé rezervace, což je Vlča na Čergově, což je nedaleko místa, kde je sdružení, občanské sdružení, který Juro vlastně založil a je jeho jakoby předsedou, náčelníkem. Tak sídlí v Tulčíku, což je nedaleko pod Čergovem v okrese Prešov. A tohle sdružení, to uslyšíte za chvilku, sami se zabývá teda ochranou pralesů na Slovensku, řada rezervací už to je, a taky velkých zvířat, hlavně dravců, vlků, medvědů a podobně. Čili to jsou takový ty hlavní, jako řekněme, jako pilotní vlastně projekty, který sdružení vede, ale zabývá se ochranou přírody jako celkem a vstupuje do slovenské legislativy velmi významným způsobem, třeba v souvislosti s tou velkou větrnou smrští v Tatrách. Takže já už nebudu tady zbytečně mluvit a předávám slovo Jurovi. Dobrý den. Ja môžem povedať, že áno, volám sa Juro Lukáč a študoval som tu v Prahe špecializáciu vzdelovací technika, takže môj celoživotný profesionálny záujem je práca s informáciami. Potom som robil vo výskumnom ústave robotiky, kde sme vyvíjali prvé československé roboty, ktorých posledné kusy začali zvárať posledný československý automobil Favorit v Mladej Boleslavi. Šťastie úspešne, šťastie nie. Ukázalo sa to neskôr ako celkom úspešná príprava na ochranu prírody na Slovensku. To moje vzdelanie a prax. Ak mám pravdu povedať, som v rozpakoch, lebo pre také auditorium som ešte nerozprával, tak neviem, obyčajne na mňa chodia obyčajní ľudia. Neviem, akých zameraní a vzdelania ste a čo mám vlastne rozprávať. Tak možno, že máme vyššie hodiny a pol, tak skôr by som potom dal prednosť nejakej širšej diskusii a otázkam. Ja by som tu ale načrtol predsa len, že prečo sa z kybernetika stalo ochrana prírody a čo vlastne som zistil počas toho svojho života, že dôležité je a dôležité nie. Lebo vidím, že neustále aj v Čechách, aj na Slovensku, ja si v podstate stále žijem v Československu a Praha je moje hlavné mesto, sú tie problémy úplne rovnaké a včera som si vypočul ďalšie historky z českej politiky a českého environmentálneho hnutia. Je to veľmi podobné ako na Slovensku, takže my máme podstatne krajšieho prezidenta teraz. No. Takže ja som považovaný za takú čiernu ovcu československého environmentálneho hnutia, lebo ma v podstate nemajú radi ani tí klasickí ochranári, ani štátni ochranári a nemajú ma radi, nemá ma rada ani tá druhá strana samozrejme, lebo nechcem hovoriť, že hovorím o tretej ceste, ale to je úplne zásadný rozdiel, ku ktorému som dostal ja osobne a kde sa snažím profilovať aj tú našu organizáciu, je ten rozdiel medzi zbytkom sveta a nami je v tom, že všetci vedia, ako to má byť. Jedni si myslia, že pomáhajú prírode tou ťažbou a striekaním pesticidov a podobne. A druhý si myslia, že pomáhať prírode tiež treba, ale nie ťažiť, ale trošku pesticidov tiež, by som povedal, tam treba nastriekať na tie invazné rastliny a niečo iné. A niektorí si myslia, že lepšie je les tu mať a druhý si myslia, že je lepšie luky, lebo tam rastú motýle.
do tej českej vetvy patrí Konvička napríklad, veľmi talentovaný motivolog, ktorý ale som počul, že úplne zošaruje teraz, čo sa týka politiky. A ja práve na základe toho svojho odborného štúdia som začal raziť takú teóriu a tak, že tie systémy sú tak mimoriadne zložité, že my im nerozumieme a to najlepšie, čo s nimi môžeme urobiť, je nechať ich tak. A to je obrovský problém, keď my chceme na nejakom území, v našom regióne, nechať nič, lebo z nič sa nedá nikde uliať žiadny 10%. Proste každý, kto má základné počty, vie, že 0%, že 20% z nič je proste 0%. A jedna aj tá druhá skupina, aj tí ochranári, aj tí developeri a drevorúbači proste žijú z nejakých väčšinou štátnych peňazí alebo nejakých iných fondov. A pri tej ochrane prírody sa dá vždy bokom na tej výhybke posunúť tých 10-20% na nejaké iné účely. A to je úplne hlavný dôvod, prečo vadíme všetky. Ten druhý dôvod je možno, že práve ten, že keď hovoríme, že príroda to vie lepšie, tým, ako keby sme podvedome dehonestovali prácu koľkoľvek, tak keď poviete lesníkovi, že príroda vie lepšie pestovať les ako lesník, tak to je ako keby ste mu povedali, že on je tam na nič. Že vlastne celé jeho vzdelanie je zbytočné. A to isté ale platí pre Konvičku, ktorý si myslí, že les je agresívna formácia, ktorú treba ničiť, aj pretože likviduje jeho lúky, kde žijú tie chránené motýle. A jeho vzdelanie teda na nič. To je taký podvedomý psychologický problém, ktorý ja som ako na úvod si, som tu dal tú snímku, to je týždeň stará snímka z regiónu, kde žijem. Ja bývam na východe východného Slovenska a keď som v Košiciach, tak som v polovici cesty z Bratislavy. Lebo tam Košice sú už pre mňa západ. Ja mám 2 km na polskú hranicu a 20 km na Ukrajinsku. A takto si predstavuje ochranu prírody väčšina Európy. Proste návrat do nejakých zlatých časov, ktoré nikdy neboli, keď tu žili krásne veľké zvieratá a mamuty. Keby mohli ochranári introdukovať mamutov, tak už tam máme aj mamuty. Toto je zatiaľ najväčšie zviera, ktoré sa podarilo o tom nechám dať. A je to spôsobené, ako som zistil, tým, že to strašne veľa žerie to zviera a v zoologických záhradách sa to množí a zvyšuje náklady pre vás ako všetkých zoologických záhrad. V Európe, tak tento pán je z pražskej zoologickej záhrady. Tí dvaja sa narodili už u nás, ale tá matka je z Ústí nad Labem, sa mi zdá, alebo tiež tam, kde si je. Je to úplne nezmysel, lebo to je ten rozdiel medzi pôvodnou prírodou a prírodzenou. Akože my tu už nikdy nebudeme mať prírodu, ktorá tu bola v 13. storočí alebo v 1. storočí nášho letopočtu, tak ako už nikdy nebudeme mať Jana Husa, hej, alebo prídu noví kazatelia, bude tu nové atmosféra nového zloženia alebo iného zloženia a príroda proste sa mení a lesy v súčasnosti sú iné ako lesy minulosti a lesy v budúcnosti sú úplne iné ako ich poznáme teraz. Ja s tým sa proste treba zmieriť. A nevracať sa stále do minulosti. Mne to pripomína z časti folklór. V Čechách aj na Slovensku tie návraty k tým vyšívaným košielkám a k spevom z 19. storočia, tak my tu chceme proste nejakú prírodu, ktorú sme dávno zničili a je to úplne zbytočné, lebo tie zvieratá už s nami nikdy žiť nebudú a sú s nimi konflikty. Tam konkrétne tu každý rok príde k nejakej dopravnej nehode, na ktorej platí jedno auto a jeden zubor. Každý rok zahynie jeden zubor. Ale keďže sa tu v Čechách rodia v tých zoologických záhradách, tak my ich tam stále dovážeme. Toto nie je ochrana prírody, to je oprava prírody, ktorá je úplne nezmyselná. Na čo
na ten systém teraz naskočila, bohužiaľ, a som z toho dosmutný, úplne celá Európa, pretože ja vidím to pozadie, stretávam sa roky s väčšími kormidelníkmi politickými, zo Slovenska určite, ale aj iných európskych krajín. A vidím, že tá celá zelená agenda, o ktorej sa teraz hovorí, je len vyslovene politický kabát nových politikov, ktorí potrebujú. Ľudia potrebujú zmenu raz za čas, ako sa mojich mladých čas sa nosili dlhé sukne, potom sa nosili krátke sukne, potom sa zase nosili dlhé sukne a to ľudia potrebujú asi vo všetkých oblastiach svojho života. Tak kedysi sme mali čierne uhlie, no a potom sme mali uran a teraz potrebujeme zelenú energiu, všetko je úplne na nič. Tak u nás máme veľmi peknú pani prezidentku, to je zavedlo včera, inteligentnú osobu moju, kamarátku z pred 10 rokov, už ma nepozná, a ktorá takisto, toto je konferencia, včera ráno otvárala konferenciu európsku o divočine, ktorej prezidentom je Ladislav Mikl, myslím si, že bývalý prezident životného prostredia Českej republiky, ale on je z tých Košic, ktoré som to spomínal. To znamená pre slovenské ochranárske hnutie pani Zuzana Čaputová taký symbol nového sveta. Teraz prichádza, doteraz sme ničili prírodu, teraz ona nastavila skutočne politickú líniu zmeny, takže prichádza zelená politika, ktorá je hlavná vnútorštátna agenda. A je to ten nešťastný boj proti klimatickým zmenám v podobe elektromobilov a v podobe biomasy a v podobe slnečných kolektorov a štátnych nezmyselných dotácií do rozvoja energetiky, ktorá nerieši vôbec tie základné problémy nieže slovenskej prírody alebo slovenského životného prostredia, ale nerieši to nikde vo svete, je to vyslovene preštart nejakého priemyslu na novú vlnu, aby sme stále mohli vyrábať viac a viac, akurát, že miesto naftových motorov, elektromotory. Ja ako profesiou, vlastne elektroinžinier, aj keď informatik, ja mám skript, ja som tu promoval v 77. sa mi zdá. A moje skripta z informatiky stratili platnosť po dvoch rokoch, po mojich informáciách. A teraz sledujem stále obor, aby som bol v kondícii. A moje skripta z výroby elektrickej energie sú platné doteraz. Tu sa 200 rokov nezmenili Faradovi a Maxwellov zákony. Aj atomová elektráreň, aj uholná elektráreň, aj elektromobily. Všetci využívajú úplne základný princíp prechodu elektrického vodiča cez magnetické pole. Tam informatika sa zmenila úžasne a energetika je v praveku. Posledný nejaký základný objav urobil Einstein pred roku 1905 a to je ten fotovoltaický jav, za ktorý dostal Nobelovú cenu, ale tu okolo mňa vládne neskutočný takto optimizmus, že no dobre, teraz ideme na tie zelené energie, ale ešte to nie je síce dokonalé, ale už o 5 rokov to bude. Ja keď som promoval, tak Tokamak, neviem, či viete, čo je Tokamak, tak bol hotový, mal byť hotový už za 3 roky, hej. Že už bude v tom 80. roku sa to celé rozbehne, tak včera som si schválne pozeral, tak ešte stále má väčšiu spotrebu ako energie ako výrobný, hej. Taký je Tokamak a to sa stalo, počas 40 rokov sa to nikde nepohlo. Elektromobily, to určite viete, prvý automobil, ktorý prekonal stovku, v 19. storočí bol elektromobil. A on sa odvtedy nezmenil, hej, ten princíp, myslím, ten technický. A ja keď som za toho socializmu, včera som to rozprával práve, odobral časopis ABC, veľmi dobrý, taký prírodov technický, tak si pamätám na tie články o elektromobiloch v 66. roku, že oni o chvíľu budú v 66. len musíme vyriešiť ten problém s tými litiovými batériami, ktoré vybuchovali vtedy v 66. Uplynulo 50 rokov, oni vybuchujú stále mimochodom. Je s nimi veľký problém, musia sa chladiť, hej, a je to nekonečne zložitá súčasť každého automobilu. Keď porovnáte benzínovú nádrž, to je kus plechu, hej, nejakého objemu, ja neviem, 300 litrov, a litiovú batériu, ktorá je neskutočne výrobne technologicky náročná a nikto nevie, čo s ňou urobiť a má životnosť 3 až 5 rokov.
je to environmentálne, technické a iný nezmysel. Na výrobu litiovej batérie spotrebujeme toľko energie, ako na výrobu niekoľkých automobilov dieselového typu. Je to nezmysel energetický a napriek tomu na to naskočila úplne celá Európa. To je proste smer, ktorý my už dlhé roky nechceme ísť a nechcem povedať, že naše heslo je hovorme si pravdu, ale tá filozofická podstata našej práce je hlboká ekológia, sa to volá, nehlbina, ako je modne v Čechách hovoriť, to je rozdiel deep ecology a depth ecology, ktorú založil Arnenes, lebo začal o nej hovoriť prvý s nejakými pokračovateľmi, a ktorej jeden z základných princípov je, že treba ísť k prvotným príčinám. Prvotná príčina v energetike treba je, že nemáme zdroje. Nemáme zdroje také, ktoré by umožňovali takú spotrebu, ako máme. A to znamená, že treba riešiť to. Keď nemáme tie zdroje, treba znižovať spotrebu a nehrať sa na to, že nahradíme čierne uhlie atomovou energiou a atomovú nahradíme biomasou, lebo to nevedie nikto. A tak my sme začali ísť po tých úplných koreňoch a tých problémov, aj prečo poviem teraz o chvíľu, a preto máme problémy s celou spoločnosťou. Začali sme to, čo sa nám páčilo, a ten pravek nášho myslenia sú tie, takto vyzerá úplne normálny les aj v Čechách, aj na Slovensku, v Čechách už nie, lebo tu bola v 15. storočí u nás Banská Štiavnica, to je jedľobučina, určite niektorí z vás vedia lepšie ako ja tú fitocenológiu, ale to je taký typický les v tých nadmorských výškach 300 až 900 metrov povedzme, a to je záber, skutočný záber do tých našich lesov, ktoré chránime na tom Čergovskom pohorí alebo vôbec v tom cípe severovýchodného Slovenska. A my sme začali ako taký úplne normálny 18-20-25 roční, tí trampy, ktorí chodili do toho lesa pri tých ohňoch, ich to bavilo. A niektorí to obdobie prežili ďalej a zažili sme tú éru toho nešťastného rúbania. V Čechách už nebolo tak čo rúbať, a Československo celé bolo enormne zadlžené za toho socializmu na západ, tak sa rozhodlo, že vyrovná ten druh rúbanie východu slovenských pralesov, a v tam období asi 15 rokov sa vyrúbali lesy, ktoré už nikto z nás bohužiaľ neuvidí, 300-400 ročné pralesy, desiatky tisíc takých stromov počas môjho toho života, čo bol vlastne taký štart, taký iniciátor tej našej činnosti, ktorá nás zdvihla od tých táborových ohňov, a začali sme robiť to, čo začína robiť úplne každý scout. Musíme pomôcť tým prostrediu, tak prvé, čo nás napadlo, je, začali sme čistiť studničky. Po rokoch sme zistili, že nikto okrem nás tie studničky nepotrebuje hneď, ale ono to vyzerá smiešne a samozrejme, ale keď 18-roční chlapci bez vzdelania nejakého rozmýšľajú, tak áno, je to také pekné, začnete z čistá voda. A potom, keď sme začali fotiť tie zvieratá, ani jedno neprišlo k našej studničke, tak mi začalo vrtať v hlave, že asi to nie je ten dobrý smer. Tak sme začali sadiť stromčeky. Tam nám tiež začalo vrtať v hlave, že my sadíme smreky a borovice a oni nám ťažia jedlo a muky, že to je trošku divné, ale všetci sme boli alebo elektronici, alebo stavbári, alebo strojári, alebo také profesie, no tak lesníci asi tomu rozumejú, hej. A to bol ten taký zlom, bod zlomu, bod obratu v našom myslení, keď nám trvalo asi 10 rokov a zistili sme, že tí lesníci tomu skutočne nerozumejú, hej. Že je to ťažká, a bola to aj pre nás ťažká psychologická dilema, lebo už sme stratili v spoločnosti posledné nejaké ohnívko, voči ktorému by sme mali dôveru, teda, že tu niekto rozumie tomu svetu okolo nás, tomu prírodnému svetu. Sme sadili stromy za veľmi ťažkých podmienok, tu konkrétne borovice, ktoré po 15 rokoch odišli. Oni ťažili 300-ročné, 200-ročné jedlé a muky,
dali nám do rúk sadenice, sadte stromčeky, my rúbame, potrebujeme zachraniteľné sadie, tak my sme sadili borovice, ale tie za 15 rokov tam proste neboli. A to sa volá fázový prechod v fyzike. Odrazu sa nás to nahromadilo tak veľa, že sme začali tie stromčeky vytrhávať v záujme ochrany prírody. Mizli staré, veľké, kutľavé stromy, tak sme začali dávať budky. Treba tej prírode pomôcť, treba tým ptačíkom umožniť, aby mali kde bývať. Hej. To sú ináč fázy, ktorými prechádza každá nejaká komunita, ktorá sa snaží pomôcť prírode. Studničky, sadenie stromčekov, budky. Hej. A niektorí tam zostanú do konca svojho života. Hej. Potom sme prišli na to, že existujú nejaké štátne rezervácie a že ich problém je, že nikto nevie, kde sú, tak sme ich začali zničiť. To už bola taká celkom rozumná činnosť. Sme nezasahovali do tej prírody, len hovorili, kde tá príroda je. A potom prišla tá fáza toho takého rebelstva. To nás bijú v Madride, hej. To už bolo po 89. roku a sme zistili, že to už bola taká politická fáza, v tej tiež niektorí zamrznú do konca života. Keď sme zistili, že existuje nejaká svetová banka, že má nejaké projekty, ona prišla aj do Čiech, aj do Slovenska s nejakým projektom využívania tunajších lesov, chcela nám požičať 100 miliónov dolárov. To bolo v 91. roku za podmienou, že to vrátime zvýšenou ťažbou v našich lesoch. U nás sa ťažilo asi 5 miliónov kubíkov dreva ročne a oni hovorili na základe svojich vlastných prieskumov, že tu sa môže u nás ťažiť 12 miliónov. To bolo takmer trojnásobne zvýšenie ťažby, tak sme začali robiť nejaké aktivity, aby Slovensko neprijalo tú dohodu so Svetovou bankou a v Madride bolo zasadanie Svetovej banky, kde sa o tom rozhodovalo, tak vtedy sa tam rozhodlo, že nie. Myslím si, že to nebolo kvôli tomu protestu, ale niektorí mladí potrebujú dostať zo buškom, aby začali premýšľať. Pustili sme sa dokonca aj do kultúry, hej, to je, neviem, či poznáte Mojmíra Vlašina, známeho takého prírodoveca, aj ekológa z Brna, tak on raz ročne napíše nejakú divadelnú hru, tak nás raz obsadil do divadelnej hry o zelenej karkulke. Ja som hral, to už bolo rok po rozdelení Československa, ja som hral. Zo mňa sa stal z dňa na deň zahraničný expert na vlkov. Keď bolo Československo, tak bol som len taký amatér, ktorý skúmal vlkov. Po rozdelení som sa stal v Českej republike expertom zo zahraničia. Čo mi to zvyšilo prestíž a bol som tu pozvaný, neviem, či si spomínate, starý Hamrok, Beskyden bol taký problém v tých 90. rokoch. Tam tí ľudia boli zvyknutí chovať ovce tak, že ich vyženú v pondelok na nejakú lúku a vo štvrtok sa išli pozrieť, že ako sa majú ovečky. Je to priestore, kde sa vyskytuje vlk, je úplná blbosť. Som povedal, že nebudem používať to svoje výrazy, lebo sa to nahrala. Proste u nás na Slovensku sa to nerobí. U nás na Slovensku tie ovce nikdy nevymizli, že je tam nejaký pes, nejaký pastier a tie ovce sú pod ohradom. Ale tu nie, lebo tu už posledného vlka zastrelili v 19. storočí a bol pokoj. Hej. A teraz tam odrazu zo Slovenska prišli vlci a samozrejme, čo mali robiť, tak ulovili, tak sa najľahšie dá loviť od pondelka do štvrtka nestražené ovce, to je nič lepšie, si nevie to predstaviť. Tak tam zlikvidovali počas niekoľkých týždňov všetkých chovy valašiek a ja som tam bol pozvaný ako expert, ktorý ma zistil, či to sú psi alebo vlci. Zistil som, že sú to vlci, ale na základe toho Mojmír Vlašin napísal takú divadelnú hru, ktorú sme propagovali tú našu činnosť. To som ja v mladých časoch, nie? S manželkou. Ona robila tú močničku z východoslovenského dialektu šališkina do češtiny. Kde sme ten príbeh rozprávali o tom, ako v Čechách treba zmeniť zákony, aby to bolo chránené zviera. Čo sa stalo skutočnosťou? Ja som v tom období tu pre
Mladú frontu, teraz sa to volá Dnes, ešte Babiš bol niekde úplne inde, to bol nezávislý český denník, tak povedal, že raz sa držíte v Machovom jazere a zbudilo to veľkú nevôľu u českých ochranárov, ktorí hovorili, že to nie je možné, že česká krajina proste už dávno zabudnuté, nikdy tu neprídu. Potom si na to tí redaktori spomenuli, že to 15 rokov sa objavili pri Machovom jazere voci, tak je to s tými povediami. Hovoril som, že k tým našim aktivitám pribudlo trhanie stromčekov. Tie, čo sme sadili, sme potom v tom období zistili, že smrť nám nepatrí, tak sme ho vytrhávali. Vtedy sme stratili asi 50% nášho členstva, lebo to nikto nevie pochopiť, že ochranári lesa vytrhávajú stromčeky. A my sme to doplňali nejakou inou činnosťou, že my sme tam sadili tie jedlá buky, ktoré tam podľa nás patrili, keď tam rastli predtým, tak ich tam treba dať. My sme z tých lesných ciest vyťahovali tie náletové sadenice, ktorých tam bolo strašne veľa, tie sme sadili do tých miest, kde sme vytrhávali tie smreky. A došlo ku komickým situáciám, keď raz za 5 rokov sa robí v takom lese kontrola, prišiel ten miestny lesník s mapou a tam mal byť 2 hektáre smrkového lesa, tam bol 2 hektáre jedlúčiny, hej. A z toho mal nejaké administratívne problémy, hej. Bol tam les, hej, boli tam stromy, hej, ale úplne iného druhu, ako mal v predpise. Ale tak sme sa priznali, čo tam robíme, ako partizánsku činnosť jeho lese, a vtedy, teraz je to generálny riaditeľ Slovenských lesov Slovenskej republiky, hej. A nikto nechápe, že ako my radikálni ochranári môžeme komunikovať s takým drevorúbačom, ale je to, tam sme sa na tých lesnických pokusoch spoznali a celkom sme presvedčili, že tá príroda to proste je lepšie, lebo potom nastúpila druhá fáza, už sme ani nevytrhávali, ani sme nesadili, on to proste kus lesa pohonal, my sme len počkali, kým sa ten les tam naletí sám z tých okolitých porastov a on zistil, že tu ušetrí veľké peniaze. A tak začal jeho politické lesnícky postup. A teraz je generálny riaditeľ. Toto je taká brigáda. Ľudia strašne chcú pomôcť tej prírode, hej. A pre nás bolo dosť nebezpečné hovoriť, že najlepšie je nerobiť nič, hej, keď chcete pomôcť tej prírode. A tak sme potrebovali vymýšľať pre nejakú prácu a toto je jeden z takých typov, ktorá bola mentálne lepšie ako vytrhávanie stromčekov, a to je zahadzovanie potokov. Tam je jeden veľký problém, že ten les potrebuje vodu a tá lesná ťažba, to nie je len ťažba stromov a odvoz tej drevnej hmoty z toho lesa preč, ale oni všetci u nás v tých horských údoriach ťahajú tie stromy tými horskými potokmi. A tie horské potoky v prirodzenom stave, teraz využijem. Tu vidíte, to vyzerá normálne takto. Tam padajú tie stromy a vytvárajú také prirodzené nádržky, ktoré zadržujú tie erozené častice tej pôdy a keď sa to nechá desiatky rokov, tak každých takých 50 metrov proste sú spadnuté stromy a tu zase. A každý ten horský potočík akumuluje tie zrážky dažďové, akumuluje, no alebo spomaluje ten otok proste povrchový, kde tá voda má času potom siakávať do tej pôdy. Máme na to množstvo vedeckých štúdií, prekvapivo všetky sú od českých lesníkov, veľmi kvalitné a dobré, ktoré dokazujú, že namerané hodnoty ukazujú, že najväčším akumulátorom zdražkovej vody v prirodzenom lese je lesná pôda. Nie tie stromy, ale tá pôda, keď sa zničí, tak to je potom katastrofa na stovky rokov. Takže začali sme to napodobňovať takým nejakým brigádnickým spôsobom. My sme tam dávali tie stromy do tých korít horských potokov. Ale potom sme zistili, že je to taká sisyfovská práca, lebo oni nám potom zase o 3 roky prešli tým potokom a my sme zase mohli dávať tie dreva tam naspäť. Tak to bola tá naša fáza, kde sme prešli do politicko-legislatívneho boja a dosiahli sme zmenu zákona, ktorá
teraz vlastne zákon hovorí, že zákaz sťahovania dreva tými horskými korytami potokov. A teraz tá naša práca prešla do fáze spolupráce s políciou, pretože oni to nedodržiavajú z veľkej časti, tak my už len oznamujeme, že zákon je taký a treba to dodržiavať a rieši to polícia alebo orgány. Ale ako brigádnicky tá činnosť bola nezmyselná, ale naučila nás, že to treba nejakým spôsobom legislatívne ošetriť. A to je už čas, ktorú na Slovensku nerobí nikto, tú prácu už nežmú. Takže, no teraz som teda už to pôjde. Tu mám také videjko. Neviem, či to ide skúsiť. Tu keď sa prišlo vodko. Tu by mal taková značka. No, tu by mal taká značka. Ale som nečo... Ten soubor bejt také. On je tam nalobovaný. Tam, ťukne do toho. Media nejsou k dispozícii. Jako by nebyl manuál dovolený, nebo nějak informát. Musíš nakreslat to. Ne, on tam je, ale to je akože prísť do vedeckej inštitúcie v Prahe a vy máte pojem 2010, čo už nemá nikto. U nás, ale páči sa mi to, keď som bol kedysi v Tokiu. U nás už boli tie modemy, to bolo v 90. rokoch, v 95. a tam tí naši hostitelia mali takú snahu nám ukázať sa v najlepšom svetle, tak nás vodili, boli sme aj v Toshibe, aj v Toyote, v automobilovom a elektrickom priemysle, ja som tam bol úplne v šoku, že som prišiel do technologickej mocnosti krajiny a tam používali modemy vtedy, za ktoré ja by som sa už hambil u nás. Tam ešte v Toshibe tie sekretárky mali tie modemy, čo ešte keď poznáte ten prázvuk, teraz sa stalo spojenie a pípal, ste počuli tú komunikáciu. To tam mali vo vedení tej firmy, čo u nás sa dávno tie modemy nepoužívali, lebo Japonci sú proste šetrní. Na čo by to menili, keď ešte funguje? Vy máte všetky tie modé, a to je dôvod, lebo tam je na tie modé. Bohužiaľ, no tak, áno, klasický, toto je PowerPoint, rok 1920. Klasicky ochranári doteraz pracujú takým spôsobom, že keď je nejaký problém, rúbu niekde lesy, hej. Tak čo teraz urobia? Vyrobia webovú stránku, čo je to aj, hej. Musí byť pekná. Je. U nás je 5 miliónov odborníkov na to, ako má vyzerať webová stránka, hej. Vymyslia logo tej organizácie, ktorá začne riešiť tento problém. Založia tú organizáciu. Idú zachraňovať zem, tak je to deti zeme. Keď idú vtákov, tak sú to divokí vtáci, hej, alebo ja neviem čo. A hlavne vyrobia trička, ne? A tie začnú predávať, lebo treba peniaze na to, aby... No. A zistia, že sa nič nestalo, hej. A ako to, že všetkým to funguje, len im nie, hej, tak zavolajú médiá, a urobia nejaké show s reťazami na komín, hej. Media o tom začnú písať a zase sa nič nestalo. Ťaží sa hnedé čierne vole, alebo ja neviem čo. A prichádza záver, že všetci sú svine. Všetci sú svine, nič sa nedá robiť, hej, a končia. Končia v tom stave,
to sa volá rekurzívne programovanie. Vymyslia novú webovú stránku, vznikne nová organizácia, rozštiepia sa, hej. Na dve organizácie, ale táto mala zle trička, hej. A na nekonečnú zoberú od Ministerstva životného prostredia Českej republiky nejaký grant za 10 miliónov, koľko. A nič, no. Tak my sme sa z tej súčky vymanili. Ne? Mám tu, ale vy máte ten ty to vymažeš. Nasadili sme, potom už sme vedeli, že lesníci tomu nerozumejú, že ten problém je zložitý, treba ich vedecky presvedčiť. Hej. To je úplne geniálna špičková štúdia od kolegu, ktorý strávil mesiace v lese, spočítal všetkých vtákov v istom type lesa, ale nie druhý, ale on vedel, že toto je proste pinka číslo 1 a toto je pinka číslo 2. A v Slánskych vrchoch, v takom ešte lese, ktorý vyzeral v prirodzenom stave, na 10 hektároch napočítal 42 vtákov, hej, v 90 pároch. Že tá rozmanitosť ornitologická je vtáče, je mimoriadne úžasná v lese, ktorý vybudovala príroda, stromy rôzneho veku, popadané drievka, konáre a tak. A hneď vedľa, niekoľko kilometrov, vedľa mal iný taký vzorový les, ktorý z takého lesníckého hľadiska je úplne dokonalý. Nie je to smreková monokultúra, sú to buky, takto vyzerá bukový les, keď vyťažíte jednu bučinu, hej, naraz holorubom, holosečom, tak vám narastie. Všetci lesníci hovoria, ale to nie je smrek, to je buk, hej. No ale tam sú len dva druhy vtákov, na tých istých 10 hektároch, v 9 pároch. Pinka a červienka, toto je pinkava a červienka sa to volá. Červienka. No to sú dva druhy vtákov, ktoré prežijú aj výbuch atomovej bomby. Hej. Oni nepotrebujú nič. Hej. To tie žijú aj dokonca v Prahe, tu po tých pávkoch všelijakých. Tak, no. No. Takže, no, celkom taký seriózny výskum, ktorý hovorí, že príroda testuje les spôsobom, ktorý prináša skutočne biologickú rozmanitosť, tá biologická rozmanitosť nám niečo dáva, na úplne samostatné rozprávanie. A tí lesníci testujú svojim hospodárením les úplne iného typu, ktorý z ich pohľadu je normálny, ale dačo to nie je normálne, hej, keď v úplne rovnakom andezitovom slánskom pohorí vedľa seba sú takéto vandrovní vtáko. Druhý taký typ tých vedeckých štúdií, ktorými sme sa pustili, boli povodne. Áno, v tých horských pohoriach Slovenska, ktoré väčšinou predstavujú nejaké rozvodie, a u nás sa tie veľké rieky rodia, začali odrazu po niekoľkých desiatkách rokov tej intenzívnej ťažby pribúdať povodňové situácie pri zrážkach, ktoré boli úplne normálne relatívne. Po 10-ročných zrážkach začali tie z potokov storočné vody. Toto už nie je normálna situácia, po 10-ročnej zrážke by mala tie 10-ročná voda. Hej. Štatisticky. Tak áno, zaplatili sme nejakých tých vedcov, ktorí áno, zistili, že v tých predovšetkým flišových pohoriach severovýchodného Slovenska, ktoré sami o sebe tou geologickou štruktúrou nemajú schopnosť akumulovať tie zrážky takým spôsobom ako vápence treba, tak je to obrovský problém, tie lesné porasty. Proste tá lesná pôda tam mizne na tom fliši a to potom spôsobuje, že stačí 3 dní pršať a tu bola asfaltka, ktorá po trojdňovej úplne normálnej relatívne zrážke napadalo 70 mm za 3 dní a cesta bola preč. A máme štúdiu českých lesníkov, ktorá tvrdí, a aj to dokázali, že les v prirodzenom stave s dobrou pôdou zadrží 150 mm súvislej zrážky. Súvislej.
To znamená, ešte všetko nasáva do 150 mm. Teraz sú u nás pôvodne po 30 mm. Najali sme karikaturistu, keď nie každý rozumie vedeckým štúdiam, ale potom by mali rozumieť všetci. A to všetko stále proste bolo v ničom. Rúbalo sa ďalej, dokonca sa ťažba začala zvyšovať. Toto je prírodná rezervácia Oblík zo Slánskych vrchov, to je, tam boli tie dve ukážky toho lesa s tými vtákmi, tak to je v tejto oblasti. A zistili sme, že treba možno že ešte zmeniť taktiku nejakým iným spôsobom. Veda nepomáha, napriek tomu, že máme seriózne, nie naše, ale od nezávislých vedcov, vedecké argumenty, ktoré oni nemôžu prebiť. A vtedy nastúpil aj ten môj osobný prerod, keď som začal, ja som informatik, som hovoril, hej. A to bolo obdobie, keď som sa vzdal tej svojej práce v tom výskumnom ústave, lebo ja som celý profesionálny život navrhoval umelý život, dá sa povedať, hej. My sme projektovali závody, kde mali chodiť tie roboty a manipulátory nezávisle na človeku, mali navzájom komunikovať, niekto to mal riadiť, nejakým spôsobom sa tam mala vyvíjať nejaká činnosť. A robil som to roky, aj som modeloval rôzne umelé organizmy v počítačoch. A tam ma začalo napadať, že my sa vlastne hrajeme na bohov, že sa snažíme skonštruovať niečo, čo tu už za tie miliardy rokov je vyvinuté a celkom dobre to funguje. Že tam som si začal uvedomovať, že čo všetko musel vyriešiť ten Boh alebo príroda, aj každému podľa jeho, aby to celé fungovalo, lebo kračajúci robot je dodnes snom každého robotika a nie je. Ako dodnes, ako tokamák, nie je vyvinutý kračajúci robot, ktorý je funkčný ako človek, aj, ktorý vie plávať, šplhať. To, čo vám ukazujú, to sú len také makety polofunkčné, dá sa povedať. Ale až bude kračajúci robot, a to bude v čase, keď niekto vyšle nejakú sondu na Mars a bude to kračajúca sonda. Si všimnite, že všetky tie sondy, čo posielajú, majú kolesa. Lebo nič iné sa nevie vymyslieť. Akože aj Lunochod, aj tie marsochody, čo tam teraz sú všetko na kolesa. Čo je, každý vie, že keby to malo nohy ruky, tak by to bolo lepšie, lebo kolesa vám spadnú do krátera a už nevídu hore. Kdežto ruky, nohy vedia vyliesť po kolmej stene hore. Takže taký robot je snom každého vedca. Nie, doteraz nie. Teraz prídete do lesa a tam vidíte stonožku. Hej. Má to stonoh a úplne dokonale to funguje. Ako, vie sa to samo opraviť. Dokonca sa to množí. Hej. Keď pozeráte na husenicu, ako krásne chodí a na druhý deň je tých husenic tam 100 hej, a na tretí je úplne obalená nejaká rastlina a žraná tými dokonalými rúnochodmi. Hej. Tak začnete rozmýšľať, že čo všetko musela tá príroda urobiť, aby to fungovalo, hej, že hovorím, že sa to samoopravuje, že sa to množí, hej. Ako mňa ako robotika napadlo, že čo všetko my by sme museli urobiť, aby večer zatvorím továreň a sú tam dva roboty a prídem ráno a už ich je tam 6, hej. A teraz sa tam pretne nejaký kábel od toho robota a prídem ráno a už je to tam celé naspäť opravené, hej, že to sú veci, ktoré tých biologov ani nenapadajú, že to všetko v prírode vyriešené je. A nie je to treba riešiť, treba v tom lese, hej, lebo to je tak zložité, že nechcem povedať, že to je nepoznateľné, hej. Doteraz, keď sledujem tie simulácie toho života, tak úplne najzložitejšia biologická štruktúra je jednobakteriálny film nejaký. Vedia v počítači namodelovať veci. Prídete do lesa, v našom bežnom slovenskom lese, ten, čo som premietal, a tam som začal tvoriť ten model, ako to dnes má fungovať vlastne v tých 90. rokov, aby to fungovalo ako tá naša robotická továreň. Tak máte 10 na 21 baktérii.
A to nie je číslo, ja skutočne som sa na tých svojich rozprávaniach s lesníkmi dozvedel, že lesníci si myslia, že 10 do 21 je číslo medzi 10 a 21. Tam nie je. Ale úplne vážne, to ich nechcem demonstrovať. Také majú vzdelanie. 10 na 21. A ja im hovorím, 10 na 17 je počet sekúnd známej histórie Zeme. Tie 4 miliardy rokov je 10 na 17. A teraz máte 10 na 21 baktérií na hektári. Tam máte 10 na 9 stonožiek, 10 na 9 pavúkovcov, množstvo rastlín, hej, množstvo jednobunkovcov. A to všetko navzájom medzi sebou komunikuje. Hej. Nie je možné, aby tá komunikačná linka, to som ako ten komunikačný technik pochopil veľmi rýchle, aby sa to dalo vôbec simulovať na počítači, hej. Pretože vy musíte poznať tú väzbu, akým spôsobom komunikuje tá huba s tým stromom. Nie každá huba komunikuje s každým stromom, majú nejaký slovník, hej. Teraz to musíte zistiť, vyskúmať a dať do toho počítača ako jeden vzťah. Tých vzťahov je tam viac ako 10 na 25 na hektári lesa. Aby ste ich mohli do toho počítača dať, musíte o tom niečo vedieť. Keď 10 na 17 je počet sekúnd, tak keby od Big Bangu veci začali, každú sekundu by popísali hektár slovenského lesa, ktorý pred 4 miliardy rokov nebol. Ne? Tak ešte nám stále chýbajú 3 nuly, aby sme popísali tie vzťahy. Ne? Takže to je teoretický nezmysel modelovať nejaký les, keď vám niekto povie, že má model lesa v počítači, tak je to... Je to alebo hlupák, ktorý tomu nerozumie, alebo si vymýšľa, alebo klame, alebo nevymýšľa. Nie je to možné, technicky. Ne. Už nehovoriac o výpočtovej kapacite, ktorá možno, že ako to kamak bude o 10 rokov väčšie, ale budú kvantové počítače, alebo čo, ale my tam nevieme, čo dať. Vôbec. A tak som vymyslel taký model, a to som vysvetľoval tým lesníkom, aj politikom, aj zase celkom zbytočne. Ale toto bolo veľmi, veľmi dôležitý ten zlom, keď áno, tak som prehovoril aj kolegov, že úplne najlepšie, a to ťaháme doteraz, je v tej prírode, keďže tomu nerozumieme, čím urážame zbytok ľudstva, lebo tu všetci ostatní tomu rozumejú, hej, a nielen lesu, ale všetkému ostatnému, tak nechajme to tak, nerobme tam nič. Hej, a tam, sa vyvinula taká vetva tej našej práce, že nejakým spôsobom sa snažíme dosiahnuť, aby na istej veľkej časti územia Slovenska, a dúfam, že aj Čiek, aj Poľska, bola príroda v stave nechaná sama na seba. A že je nám úplne jedno, či sú tam jedlovobukové lesy, smrekové lesy, púšť, ale nech o tom rozhoduje príroda. S tým ale, že samozrejme človek je súčasťou prírody, tak by tam aj mal chodiť, takže máme k tomu taký doplnok, že nie rezervácia, kde človek chodiť nemôže, ale príroda rozhoduje o tých činnostiach, ale človek tam má chodiť. Ale bez motorových píl, bez auta, bez ciest, bez chemických látok a bez turistických chodníkov. Nech si chodí, kade chce. Máme takú skúsenosť, že to je ako keby ste tú rezerváciu hradili, lebo žiadny normálny človek nejde do lesa, keď tam nie je turistická značka. Nie? A tí, čo tam chodia po tom lese bez turistických značiek, tak tí tam chodia aj teraz. Nie? Lebo taká veľký protiargument proti nám je, že tí ľudia sa tam teraz odrazu nahrnú do tých rezervácií a zničia tú rezerváciu. Nie? Ale to je úplný blúd. My máme vlastné súkromné rezervácie, nikto tam nechodí, lebo všetci sa boja, čo ich tam čaká. Hej. A tí, čo tam chodia teraz, chodili predtým, to tam chodia aj teraz. Hej. Ja porušujem na celom Slovensku zákon o ochrane prírody tým, že chodím do tých rezervácií, hej, a nikto tam po mne žiadnu stopu nenájde. Ja tam dokonca vodím aj navštevníkov po rezervácii, čo sa podľa nášho zákona nesmie. Ináč ten zákon bol u nás vymyslený kvôli tomu, kvôli nám. Do roku 2004 sa u nás mohlo chodiť po chránených územiach, aj mimo turistického chodníka. Keď prišli tie mobily a tie hnusné androidy, a že každý turista má teraz telefón s GPS, hej, a my sme boli zaplavovaní fotografiami, tu je ťažba, tu je ťažba, tu je ťažba, nám posielali turisti. Rovno so súradnicami GPS my sme začali dávať trestné oznámenia na nelegálne ťažby, na porušenie lesných hospodárskych plánov. Tak oni hneď zareagovali zmenou zákona
a zakázali chodiť v chránených územiach mimo turistických chodníkov, tak my to chceme vrátiť naspäť. Ne? A oni sa toho strašne boja. Toto je ešte horšie, ako že chceme nerobiť nič, tak že chceme, aby tam ľudia chodili a videli, že tam, kde sa nerobí nič, by sa malo nerobiť nič, že sa niečo robí. Toho sa boja úplne najviac. Boja sa aj štátni ochranári a boja sa toho aj lesohospodári všetci. Tej verejnej kontroly. Takže áno, my teraz máme už pre Android vyvinutú takú apku, ktorá by mala na budúci rok byť zverejnená, ktorú si každý stiahne, kde ide turista lesom, uvidí nejakú ťažbu, ťukne a o všetko sa postará náš program. Fotka bude poslaná s trestným oznámením, alebo bude overená, či tá ťažba na tom mieste je legálna alebo nie, a keď nie, tak bude automaticky s jeho menom vyplnený podnet na úrad životného prostredia, hej, a rovno aj na políciu, nech sa tam vidí, na jedno ťuknutie. Oni začali proti nám dávať hneď protitrestné oznámenia. My sme dali trestné oznámenie, že tam sa rúbe, a oni dali proti nám, že sme sa pohybovali mimo turistického chodníka. Teraz to budú mať od 5 miliónov Slovákov, hej. Takéto podnety. Takže, ja by som pohľadil, Můžu se zeptat? Ano. Ale asi je to takhle jako takový dobrý vysvětlení, proč jim to vadí, ale já si třeba říkám, že tam asi jde o to, že to chození mimo ty cesty jde o to, že chtějí, aby se ty cesty nerozšiřovaly třeba, že jde o takový to chození mimo cesty jako v okolí 20 metrů od té cesty, ne? Ne, myslím si, že nie. My chceme, totiž keď necháte cestu, po ktorej sa nechodí, máme také, keď prídete k nám, tak vám ukážem, my sme tam vytvorili rezerváciu 400 hektárov a je tam asfaltka, neviem, či si tam nebol asi. Je tam asfaltka, ja tam hodím ľudí do pravice, do Bukového, ale úplne najviac tých biológov je šokovaných z tej cesty, že tá cesta, asfaltka je tam od roku 2000, nikdy po nej nešlo auto a teraz už tam rastie jedlovo-bukový les. Akože po 19 rokoch to zmizlo celé. Ja som tu čítal, ale neviem od vás, nejakú štúdiu, ako by vyzerala Praha, keby tu 500 rokov sa nerobilo nič. Sadlo, neviem, čo nerobili, z ktorých domov by rastli, aké stromy cez okná. Takže tam len, keď sa obmedzí prevádzka, po tých komunikáciách oni zaniknú. A vtip je, to máme odskúšané, a vtip je v tom, že keď ľudia nemajú, problém sú práve tie vodítka, kde chodí strašne veľa ľudí. Keď sa tí ľudia ale rozptýlia, každý má inú technológiu, inú logistiku pohybu po teréne. Niekto chodí pri potokoch, niekto chodí. Tak ten les je absolútne nedotknutý, a hlavne keď je veľký. Takže ja sa toho nebojím. Ale môžu existovať nejaké lokality drobné, kde je nejaká rastlinka, alebo hniezdo orla, kde, ale tam sa dá urobiť nejaký zákaz, hej, že tu teda nechoďte. Ale teraz je to naopak, teraz je to tak, že je všade zakázané chodiť a môže sa chodiť na výnimku cez správne konanie. A my chceme, aby bolo všade dovolené chodiť, a na výnimku by sa zakazoval niekde, kde to treba. Ja tomu rozumiem, mne je to ako sympatický, ale jenom sa snažím ako takové ďalú v advokáci predstavovať, akože ako v tých turisticky exponovaných místech mají z toho oprávnenou hrúzu, co by sa dělo s cestou, když by vlastne ako všichni tak ako chodili takým volným proudem v obrovském množství. No nechodili by. Nechodili by. Já si nejsem jistý, jestli to ještě nezáleží na povaze jako toho. Já tomu rozumím, že někde v té rezervaci vaší, tak jak si ji představuju, že to tam není problém, ale... Ve slovenském ráji podél řeky, že jo, tam jsou takový davy, že tam asi... A to je to, čeho se podle mě jako asi... Jakoby oprávněně můžou bát, i když chápu, že to zároveň blokuje daleko smysluplnější uspořádání, tak jak ho líčíte vy, ale vlastně jako v takových těch exponovaných místech, co Indro? Já bych tě Zdeňku oponoval, já myslím, že v těch českých rezervacích skoro nenajde místo, kde by to vadilo, jako jo, reálně. Jo. Že to je nějaký prostě přežitek z těch minulých zákazových dob. Ano.
Ale hovorím stále, keby sa ukázalo, že je to zle, dá sa to zmeniť, akože tak, ale ja si myslím, v Bavorskom lese, tam bohužiaľ už nežije ten môj priateľ Ziner, ale zvolili takú taktiku, neviem či úplne všade, že oni likvidujú tie cesty. A oni povedali, to je bezzásahové územie, všade môžu chodiť ľudia, ale súčasťou toho, tej ich stratégie likvidácie ciest. Likvidujú mosty cez potoky, pomaly, majú na to 20 rokov alebo koľko, likvidujú cesty a ľudia môžu chodiť kade chcú, ale to je ich problém. A on hovorí, že tam nastal problém, že ľudia chodia kade chcú, stratia sa v lese a potom volajú na správu Národného parku, že a oni musí vysvetliť, to je váš problém. Akože môžete chodiť, kde chcete a môžete sa aj dostať, ako chcete, ale ja to riešiť nebudem. Hej. No a klesa im navštev... Klesa im navštev... Ľudia sú naučení, áno. Ja dokonca, je to také drsné, ale ja by som to možno zrušil aj horskú službu, hej. Ona je potrebná práve kvôli tým širokým cestám, kde chodia tie davy, hej. Ešte v tých sandálkoch a tak, a sú potom problémy. Keď tam nebude chodiť nikto, to nepotrebujeme horskú službu, hej. Alebo tam budú chodiť ľudia, ktorí sú na to naučení, hej. To je problém s moltým listom alebo s našim gerlachom, to je strašné, keď prídete do Popradu, keď ste boli niekedy v Tatrách, hej, a teraz sa odvezete ešte električkou do Smokovca, ešte stade vidíte a ešte vás to vyvezie na skalnaté plesetá lanovka a odrazu sa človek, ktorý na to nie je mentálne a fyzicky pripravený, ocitne v priestore, kde keď prestane ísť elektrika, tá lanovka, on musí ísť dole pešo a musí zasahovať horská služba, lebo si zlomil nohu, ja neviem, čo zasiahovalo ples. Keby tam nebola lanovka, keby všetko končilo v Poprade. V Poprade český turista vystúpi a musí ísť 2 dní pešo do Tátier v podstate, cez tie polia. Tak čo, už v nedeľu musí ísť naspäť do Prahy, hej? A už ho aj nenapadne ísť na Gerlachovský štít, čo mu to je ďalšie hľadí. A je pokoj. To je tá naša predstava. Lebo tá fotka je na tom Monty, vy ste teraz som videl, to bolo, neviem, či ste prebehla to mediami, to bolo 500 ľudí stojí v rade, hej, až na ten štít, ako jeden za druhým. No 500 ľudí, hej, lebo oni sa nechajú vyviesť Katmandu vrtulníkom, kde si do základného tábora, tam si ešte každý najmä 20 čerpov, hej, a potom sa ľahko ide, hej. Ale ja hovorím, môj ideál horolezca je holý muž na Mountie Everestie. To je skutočný muž, čo tam z Katmandu ide pešo, bez ničoho a vidia až hore. To je horolezec. Ale nie, že s vrtulníkom. A potom sú tie nehody. Tá horská služba zasahuje v podstate len kvôli ľuďom, ktorí sa ocitnú mentálne a fyzicky nevybavení na miestach, kde by nemali byť. Oni dokonca u nás tak budujú pre vozičkárov, akože to sú moji kamaráti všetko vozičkári, ale budovať im ešte po Vysokých Tatrách choď a dostane sa vozičkár do priestoru, kde akože bohužiaľ nemá čo. Každý by sa mal ocitnúť vždy v priestore, na ktorý má. Hej. Keď ho bolia kolena, tak nebudeš plhať na Gerlachovský štít. Hej. Jo. Já se zeptám na tu samou věc, ale trošku jinak. Já jako čundrák, nebo tady my, že s Jindrou jako čundráci, takhle prostě chodíme mimo cesty, že do rezervací třeba i, že tamhle Hendrik Hertl, myslím, nebude poslouchat, třeba do českého Švýcarska, do Národního parku, tam teda jako spíme v lese a děláme tam oheň. Čundrák musí mít oheň, zvlášť v zimě, že jo? Tak on nejde bez ohně. Tak jak to vidíte? Jak to vidíš? No akože oheň si myslím, že to je problém, no tu by sa nemalo, no. Ale, to hovorím, bez auta, bez motorovej pily, bez ohňa. Ale tak oheň to už je tady sa nemá 200 tisíc? Tak ja nosím oheň, ale to sa volá Varič MSR, vymysleli ho v Amerike a je na benzín zo Saudskej Arábie. To zase neprekračuje moje environmentálne limity. Ne, tak ja třeba taky teď už používám tenhle oheň, ale furt to může zapálit, že tenhle. Samozřejmě ne v zimě, jo, když je vlhko a tak. Ale jako no, je to určitý rizik. Určitě oficiálně by som ten oheň nepovoloval, tak akože to je problém, no. Ako, neviem, či viete, český turista zničil jeden národný park. Jo, Chile Reserve Pioneer. Chile, no. No, ale... A Varičom dokonca. Ale tak jednak, no právě, ale hlavně oheň je součást přece přirozeného cyklu lesa, že ano. A i tady ve střední Evropě,
No, když zrovna o bučinách to neplatí, jak se to je. Že zapadá člověk to velmi častější, že jo, to je to vypalování těch pralesů, to, to vadí, ten úmyslně založený člověkský bohem. No, tak náš les se nedá podpálit, to máme, nemyslím náš soukromý, ale tak jedna bučina, mám veľa pokusov za sebou, takže že to je. Ale viem si predstaviť smerkový les, ktorý, kde to je katastrofa. To je spoločenský a ináč, toto by som nepovoľoval. No. Zase by som nezatváral do väzenia, ale... Ja sa, prečo na to ptám, som, řekneme, chcel som vedieť tie limity. Ty chceš byť úplne klasický praveký lovec, ale k tomu sa treba dopracovať trošku. Vie? Ako už, jasne, keď je tá rezervácia, keď má 5000 hektárov a už aspoň 50 rokov funguje, tak už tam ťažko skutočne s tým ohňom dať, čo tam urobíš, to zhnité kmene a samé veľko. Keď ješ po našom lese, aj keď pred roka neprší, to tam je všade mokro stále. Tam je naopak, tam je problém rozložiť oheň. Můžu? No, tak... Mě zaujalo velice, jak jste tam hovořil o tom, jak chráníte ty koryta těch horských potoků prostě těma kmenama. To je prostě strašný problém tady u nás velice blízko hnedle za Prahu prostě přítoky Vltavy, Bojovský potok, Zahořanský potok, Chocába, jo, tak tam prostě nevláčí dříví korytem, jo, ale prostě tam vjedou bagry a to koryto prostě nepředstavitelným způsobem zničej. A to prostě v místech, kde nikdo nebydlí, jo? Dokonce v místech, kde nejsou ani chaty a prostě argumentují tím, že je to protipovodňové opatření, jo? A prostě nejenom, že vytáhají všechny stromy, ale prostě zničejí břehy a udělají z toho prostě naprosto nesmyslnou strouhu. Dá se s tím něco. Dá sa, no, podľa toho nášho algoritmu, ktorý tu, to musia urobiť tí ľudia, ktorým to vadí, no to. Je to veľký problém aj u nás, ale v tých horských potokoch nie, ale tam nižšie, áno, kde sa ťaží štrk, alebo sa robia protipovodňové ochrany, ale tam je zase treba ísť v podstate veci. Podstata veci sú dotácie. Keď im to necháte robiť za vlastné peniaze, tak to robiť nikto nebude. Je to nezmysel. Jak je možný, že Evropská unie něco takového, prostě naprosto šílený ničení přírody prostě financuje, to je něco, co mě prostě hlava nebere a chtěl bych si, aby Evropská unie působila přesně opačným způsobem. No, ty lidé, co jsou tu v té slučce, ona tam je ještě potom odbočka, až urobíte 10 těch slučiek a už máte toho dost, tak se dostanete do politiky. Hej? A v tej politike sa dostanete do Európskej únie a tam robíte tie hlúposti. To je úplne najväčšie škody, tu napáchali bývalí environmentalisti, ktorí sú v politike a vymýšľajú elektromobily, alebo reguláciu potokov, alebo ja neviem čo. Ale to je zase cyklická záležitosť. U nás protipovodňové operácie v 50. rokoch vyzerali tak, že sa stavali priehrady a robili sa odvodňovacie všelijaké prach a narovnávali sa potoky. A teraz ten istý podnik, vodohospodárska výstavba sa to u nás volá, tie priehrady ruší, hej, potoky meandruje umelo, hej, aby zase o 50 rokov to možno zase narovnávali. Ale problém je stále v tom, že oni dostávajú od štátu tie dotácie na opravu prírody. Preto my chceme, aby sa príroda neopravovala. Nech sa to vyhlási tie potoky za územie, kde sa nerobí nič, hej, a bude svätý pokoj. Hej. A to nechce nikto, lebo z čoho bude žiť tá výstavba vodohospodárska. Toto je práca pre politikov, bohužiaľ, ale politici, aby to urobili, potrebujú, musia mať spoločenskú objednávku, musí tá spoločnosť tlačiť. Spoločnosť chce elektromobily, to je ten problém. Lenže to je naopak. Tí politici pripravia spoločnosť, aby tu žili po zelenej zmene a potom im povedia, čo je zelená zmena. Že to sú tie elektromobily a fotovoltaika, ale nie tie potoky. To je ten problém. Tak, neviem, ale začneme už tú diskusiu, alebo... Můžu doplnit týhle diskuzi. Já myslím, že problém je taky setrvačnost uvažování. Když jsem za ochranu přírody zakázal jedno takovéhle pročištění potoka tady daleko za Prahou, tak ty z povodí potom řešili, no výborně, ty pravda rovnou, proč to nemusíme dělat? No, čím má... A ušetříme.
čím môžeme prísť k tomu PowerPointu, ktorý tu nechodí? Tak my to robíme takto. Máme nejakú víziu, hej? Tá vízia naša je lesy, ktoré pestuje príroda. Nechcem to nazývať pralesy, lebo to je, na to majú veci 50 definícií toho pralesa. My hovoríme o prírodzenom lese. Prírodzený les je les, ktorý pestuje príroda od okamžiku, keď tam človek prestane zasahovať. Nemáme na to žiadnu definíciu, len to, že je to bez zásahu človeka. Je to bez zásahu, to znamená, je to bez zásahový les, to je rozdiel ovplyvňovania a zasahovania. Pretože ovplyvňujeme ten les všetci tým, že ním prejdeme, treba si zašľapnete nejakého slimáka alebo nejakého chrobáka, tomu sa nedá zabrániť, ale to je ovplyvňovanie. Zásah je úmyselná činnosť do toho, keď idete a cieľa vedome lovia českí entomologovia v našich rezerváciách chrobákov a my im likvidujeme tie smrtičky, čo majú tam. Naposledy 900 obalov od jogurtov sme našli v rezervácii z Kužica. A to je, pre nás je to totálne nepriateľná činnosť a to už je zásah. To cieľenie loviť hmyz nejaký a bežný argument je, že to hmyz je veľa, prečo by si nejaké hmyz. Takže my máme víziu a tá vízia to sú lesy bez zásahu. To tí, čo robia tie trička, nemajú takú konkrétnu víziu. To je potom problém aj s tými klimatickými tábormi teraz. Ani jedni, ani druhí nemajú vlastne víziu, čo vlastne chcú a končí to na ohnivých debatách o ničom. To je veľký problém. A teraz, keď je nejaký problém, ktorý narušuje tú víziu, že treba, že idú rúbať niekde nejaký les, tak my vždy začíname nejakými rokovaniami. To bol presne taký príklad, hej? Žiadne vešanie reťaze. Rokovaniami dosiahneme 5% úspechu vždy. 5% rokovaní vedie, áno, nie všetky sa tak podaria, ale prídeme a my už máme také meno, že keď sa niekde zapojíme, tak 5% tých ľudí to vzdá, lebo vedia, že budú mať veľký problém. Lebo my končíme, však uvidíte, kde končíme. A to, niektorí to nevzdajú, tí, ktorí nás nepoznajú, ale 5% úspechu máme, hej. Keď rokovania sú neúspešné, tak začneme ešte s tou časťou, že povieme to verejnosti, hej. A to je, obyčajne je nejaká petícia, média, povedzme, hej. A tam sa tiež niekto zľakne. Tí, čo prešli týmto sitom, niektorí, a to je zase len asi 5%. Oni väčšinou už tí ľudia majú hršiu kožu. Ne? Ale keď už sme tu, máme 10% problému niekedy vyriešeného. Hej. Petícia a média. Zavoláme televíziu a oni sa už boja, že to bude pokračovať ďalej. Ale keď ani to nepomôže, tak potom sú nejaké správne konania. Na víru, na strieľanie vlkov, na strieľanie medveďov. Z tých správnych konaní vyhráme takých 40%. To už je dosť silná zbraň naša. Pozor, tu sa tie percentá takto nesčítavajú, oni sú riadkové. Že 5% z petícií je úspešných, 5% z rokovaní je úspešných, ale 40% zo správnych konaní. My vstúpime niekde a tá legislatíva by mala byť aj u vás taká určite, lebo my sme vyhrali na Európskom súdnom dvore spor so štátom, že účastníkom každého správneho konania v obore životné prostredie môže byť aj mimovládna organizácia, ktorá sa zaoberá ochranou prírody. To znamená, je tam nejaký dotknutý, niekomu idú cez pole ťahať plynovod, tak je tam ten, čo v správnom konaní je ten, čo ťahá plynovod, ten, komu patrí pozemok a my, úplne rovnakí. Traja rovnocenní účastníci, hej. A ten verdikt je platný pro celú EU? Hej.
to na základe Európskeho dohovoru je ten verdikt. To je nejaký rozsudok, ktorý hovorí, že lesoochranárske zoskupenie VLK a všetky ostatné iné organizácie zaoberajúce sa životným prostredím v celej Európe, hej, musí byť im umožnené táto účasť ako a tak ďalej. To je dosť dôležitý výkaz. To bolo asi pred 5 rokmi. Ale potom v tom správnom konaní ten orgán životného prostredia rozhodne, že áno, povedzme ten plynovod sa tam ide stavať. My sme dali nejaké argumenty, ale oni napriek tomu povedali, že sa ide. A my nechceme, aby sa ťahal cez rezerváciu. To už sa, teraz sa stalo tak, že ťahajú plynovod z Poľska a my to vyhrávame na rokovaní. S celým plynovod, my sme povedali tu nie, oni povedali dobre. Potom tu nie, povedali dobre. Oni majú neskutočne veľa peňazí, konkrétne tí, čo stavajú plynovod. Im to bolo úplne jedno. Akurát tí robotníci mi nadávajú, lebo tam je veľká časť. Už sme to mohli tady rovno potiahnuť. Veľká časť ľudí z mojej dediny tam pracuje. Hej, to vlastne. Ďuri, to čo si urobil? My cez kopec teraz ideme tam, hej, dole kopcom a hore kopcom, to prečo? Je to preto. 5%. Ale keď ani v správnom konaní neprejdeme, tak potom nasleduje súd. Ako účastník, preto je veľmi dôležité byť účastníkom, lebo keď ste účastníkom v správnom konaní, tak ich môžeme dať na súd. Hej. A tam vyhrávame, 50% súdov vyhrávame, hej, máme výbornú právničku. Pretože súd neskúma žiadne environmentálne dôvody. Sudcovia sa nevyznajú v tom, či tá rastlinka, alebo na medveďoch to máme odskúšané. Súd zaujíma, či odstrel medveďa bol povolený podľa zákona. Nie či medveďov je veľa alebo málo, to je nepodstatné. Je nejaký zákon, medveď je celoročne chránené zviera, podľa si ho chcú strieľať, tak vždy žiadajú o odstrel. Hej? V správnom konaní. Hej? A niekedy je odstrel z politických dôvodov dovolený, my to dáme na súd a ten súd s medveďmi vyhrávame na 90%, lebo súd skúma, tam musí byť bod 1, 2, 3, 4. A súd skúma len, súdu okáži, že medveď ohrozuje ľudí, predložte ich. Oni nemajú nič, oni chcú zastreliť medveďa, hej? Ale súd požaduje, ukážte fotky, stopy, toto tamto, chodí do dediny, no predložte dôkaz, hej? Oni nemajú nič. A súd rozhodne ich nezastreliť, koniec, hej? Takže súd je naša veľmi spoľahlivá zbraň, práve preto, že on skúma len právnu stránku veci, ktorú oni nemajú ošetrenú. Oni argumentujú, medveďov je veľa, treba znižiť počet. To súd nezaujíma, či je veľa a málo. Takže, a ešte súd rozhodne zle, v náš neprospech, tak my dáme trestné oznámenie. Z nejakých dôvodov, hej. To je posledná fáza. Vždy sa dá vymyslieť nejaké trestné oznámenie. A tam nastáva pre nich nepríjemná fáza, tak sme zastavili ten oblik, ktorý som premietal. Tam nastáva pre nich nepríjemná fáza, lebo keď začne nejaký orgán skúmať, že porušili zákon, ja neviem, veľmi úspešné je taký európsky zákon, ktorý platí aj u vás, poškodzovanie biotopov chránených druhov živočíchov, nie poškodzovanie biotopov. Ale poškodzovanie biotopov, kde žije nejaký chránený druh živočícha. A u nás je to treba skúňka žltobrucha, to je úplne bežná žaba. To je u nás. Hej. Ale nesmie sa poškodzovať jej biotop. Hej. Nie, že nehovorím konkrétne o kunke. Kunku tiež nesmiete zabiť, ale nesmiete ani poškodiť jej biotop. Hej. A jej biotop teraz je najčastejšie koľaj po lesnom kolesovom traktore. Hej. Prejde lesný kolesový traktor, je tam tá voda, tá kuňka tam nakladie vajíčka a my vtedy môžeme dať trestné oznámenie, keď to LKTčko, lesný kolesový traktor, príde po svojich vlastných koľajách, tak to je trestný čin. A oni na nás kričia, to potom by sme nemohli vôbec chodiť po tom lese s tými traktormi. Ja hovorím, áno. Je to tak. A zase sa skúma len to, či prešli, či poškodili ten biotop alebo nie, a tam je to úplne jednoznačné. Ale druhý efekt to má ten, že tam začínajú nejaké iné kontroly. A veľmi často, a oni sa toho dosť boja. Oni sa boja toho trestného, tú žabu ešte vyhrajú.
niekedy. Ale to, že nemajú zaplatené sociálne za zamestnancov, to ich položilo viacerých lesníkov. Príde tam kontrola, tak sme vyhrali tú ťažbu na pri rezervácii, čo som premietal, obli Slanských vrchov. Tam zistili, že lesný zákon nebol porušený, ale bohužiaľ nemali 2 mesiace zaplatené nemocenské za nejakých tých robotníkov a mali vyhodili riaditeľa a skončila ťažba. Ne? Takže oni sa boja tých kontrol nejakých následných. Oni ten samotný treba predmet uhrajú niekedy, hej, ale tie iné kontroly, to aj alkoholného chytili, nie na tom alkohole, ale mal daňové nedoplatky. Bohužiaľ je to zbraň, ktorú využívajú aj voči nám. Hej. Príde, áno, príde anonym, že a teraz sme rok boli vyšetrovaní finančnou správou, že zneužívame dary, ktoré dostávame. Takže my musíme mať Al Capone ma veľa naučil, takže musíme mať všetko proste v poriadku. To je jediná zbraň, čo majú proti nám. Keď nám chce spôsobiť problém, tak máme šifrované počítače, lebo už chceli, no, to je strašne jednoduchý spôsob. Niekoho udáte, že vás chce zabiť, nejaký štátny orgán, a že vypisujeme vyhražné listy a že a oni, policia má nárok prísť a zobrať vám počítače. A to je taká, oni vedia, aj policia vie, aj ten, to je vymyslená vec, ale keď je policia na ich strane, vám zabe počítače a mesiac ich skúma a vy nemôžete nič robiť, to je dosť základ našej práce. Tak máme to všetko šifrované a zalohované, takže nám môžu zobrať, my na druhý deň ideme zase na nových počítačoch a oni si môžu robiť, čo chcú. Aška musí siahať ochrana prírody, chcem hovoriť. Aby som študoval stále šifrovacie systémy. Takže trestné oznámenia. A v podstate, dá sa povedať, že tu vyhráme, keď to tak čítam, z trestných oznámení tiež nejaké 30% je úspešných. Ale tu v podstate sme to vyhrali, tú kauzu. Žiadnu veľkú kauzu sa nestalo, že by sme prehrali týmto celým spôsobom. Ale niekedy to trvá. Teraz sme vyhrali minulý rok sme vyhrali kauzu, ktorú sme takto ťahali 10 rokov. Až tu rozhodol Európsky súd. Tam sme aj naše súdy nerozhodli v náš prospech, trestné nepomohli a tu Európsky súd rozhodol tak, že išlo o oboru, on ju by mal zrušiť celú. Tak sme sa dohodli, že s ním, že nezrušíme, ale že to budeme medializovať pre tých ďalších potenciálnych, že to prehral a každý, kto bude robiť niečo podobné a proti nám, proti našim záujmom, tak dopadne tak, ako on. A on povedal, že áno, že on bude robiť toho mediátora. Ten, čo prehral s nami súd, je teraz v pozícii, že keď niekto iný bude stavať obodu, on nemý pôjde za ním a povie mu, Jozef, nerob to, lebo budeš mať také problémy ako ja. Takže toto je náš postup, ktorý sa dosť liší od tej schémy, ktorú som tu písal predtým, ale toto 10 rokov nevydrží nikto. To vyžaduje skutočne dosť veľké nadšenie a entuziasmus, no a je to, preto to nerobí nikto. No. Nežijeme zo žiadnych štátnych peňazí, nám ministerstvo nedáva žiadne peniaze, nie že nežiadame, aj keby sme žiadali, nám nedajú. Vtedy sme od Svetovej banky žiadali, keď sme žiadali, to bolo jedna z posledných žiadostí. Od Svetovej banky oni mali takú grantovú schému, sa to volalo GEF. A pre mimovládne organizácie, tak sme pýtali peniaze na boj proti Svetovej banke. Hej. A som si myslel, že budú frajeri a nám dajú, ale nedali. Takže nás podporujú obyčajní občania. A umožňuje nám obrovskú nezávislosť. My sme jediná organizácia, ktorá si môžeme povedať proti všetkým, čo chceme. My si robíme len, čo chceme. Ale máme takú dôveru od podporovateľov, lebo im sa to páči, že nám umožňujú síce na hrane finančnej, lebo právnici stoja veľa a máme veľké náklady, lebo máme veľmi veľa ľudí, o ktorých musíme komunikovať, ale žijeme za minimálnu mzdu. Teraz po 10 rokoch sme prvýkrát postupili do vyššieho levela a už všetci dostali strávne listky.
české strany. Tak som ušetril české koruny, lebo je Dánsko, ale ide, môžem byť ústavné listky. Takže možno, že tu by som začal nejakú diskusiu. Abych se chtěl dostat trochu teda dál od Slovenska, je to ale čili aktuální problém. Dá se ještě nějak zachránit amazonský prales a co pro to udělat? No, pro nás je to velký problém, lebo já, proto jsem šel na ovce, teraz to mají toho divného prezidenta, který je jako pravicový a hovorí, že starajte se o svoje lesy, bohužel musím souhlasit. Brazília má doteraz, nechcem tak z hlavy, hovorím 60% lesnatost. 30 už. No, myslím si, že nie. Myslím si, že má na polovicu a to nemá niekto. Čo? Taký myslím, že na polovicu. Má na polovičnú vec na to určite. A on bohužiaľ má to právo. Vy ste boli Česká republika, ale my všetci sme tu boli v Európe v stave, keď sme mali tiež 60% vec na to. A čo sme urobili? Česká republika nebyla, ale v tej dobe. Vy si. No, hej, ja hovorím ako, že v úvodzovkách Česká republika. No, v roku 900. Tak to bolo české, čo bolo v roku 900? No ale chrám svätého Vita začali vtedy nejak stavať, v roku 1000, myslím. Čo? No ale vtedy tu bola 60% lesná, to tu bola vtedy určite, ale pozrite sa, ako sme dopadli, hej. Takže prvá vec je, že miestni ľudia to musia chcieť. Máme veľmi zlú skúsenosť s tým bojom, keď miestni sú proti vám, tak vy si môžete robiť, čo chcete. Môžete, ten Macron ich vyslovene naštval, hej, akože, že, a to vidím aj u nás. Keď miestni nechcú, tak vy môžete argumentovať celosvetovým záujmom a ja neviem, čím to je problém. Takže áno, dá sa urobiť to, že s miestnymi sa bude nejakým spôsobom komunikovať a to je ťažké, hej. A určite nepomôže vypisovanie listov a nejaké apely a nejaké blokády, lebo to je, keď spoločnosť brazílska to nechce, tak to proste nechce. Ale všimnite si, podľa mňa je to dosť politická záležitosť. Bojuje sa proti Brazílii dosť tak aktívne politicky, ale tam je 5 štátov, si myslím, kde je ten amazonský prales a tie ostatné, keďže nemajú takého nesympatického prezidenta, tak nikto ich nerieši, tie 4 iné štáty. To je, ja za tým dosť vidím tú politiku. To já bych možná k tomu dodal, že jako právě s tím naprosto souhlasím a to z toho důvodu, že je dobře doložitelný, že amazonský prales, ale všechny tropické pralesy neničí převážně velké korporace, to ničí fakt jednotlivci, to jsou země obrovského boomu populačního, takže tam se prostě jednoduše rodí nový a nový lidi, přibývají a ten si každý na tom svým malým políčku vydobývá tu svoji ubohou obživu, má tam jedno prase, dva banány, jo, a tohle ničí amazonský prales, to jsou opravdu ty obživy těch běžných, obyčejných lidí. No, proto se přiživí nějaká větší firma. Jasně, to ale, můžeme, ale to je i u nás, není to problém korporací třeba. Ano, u nás aj na východnom Slovensku já vidím, jakože kdyby najväčší problém sú tí miestní drevorúbači, hej? Lebo oni nevedia programovať, hej? Oni nevedia robiť nejakú... Oni vedia rúbať drevo. Robia to už 100 rokov a tam tí amazonskí ľudia, hej, vedia žiť len tak, vypáliť. Teraz, čo boli tie veľké požiare, to boli všetko požiare, to nie, žiadna globálna klimatická zmena, ako je tu, hej? Ale tá nezapálila tie pralesy, to zapálili ľudia, ktorí potrebovali tú pôdu a tak, hej? Takže áno, to riešenie je jediné naše, nejak s tými ľuďmi pracovať. A keď chceme zachrániť ten prales, my musíme v prvom rade pomôcť tým ľuďom, aby mohli žiť nejakým iným spôsobom, nie tam nejaké poličko, jedno prasa. Tam treba začať, ale to nerobí nikto. Tam a ten Macron to v podstate nabíd, že tú ekonomickou pomoc v tý Brazílii, nejaký podpořit investice, že fabrika je furt menší zlo, než když jsou prostě tyhle ty neefektivní pídi farmy. Ale prostě pomoc sa dá rôznym spôsobom, aj takým, že viem, že ten druhý to nezoberie, hej, no dá sa to, vidím v politike. Spojme sa, hej, ale ponúknem také podmienky, že dehonestujem to. U nás sa dve strany teraz bojovali o to, že sa spoja politické, lebo blížia sa voľby. A tá pomoc bola ponúknutá tak, čo sa robí tak, že sa dvaja zídu pred kamerami, podajú si ruky a povedia, ideme do volebnej spolupráce.
A oni ti naši chlapci jedni, takže poslali DHL kuriéra s tou zmluvou, oni ju dostanú a podpíše a vráti DHL kuriérom naspäť. To bolo jasné, že to neurobia. Tak Macron podľa mňa urobil toto, že nejakým takým štýlom rozkázal, ako keby. Hej. Ja to vidím u tých našich majiteľov lesov, ktorí rúbu teraz tie lesy a máme s nimi problém na východnom Slovensku. Oni, socializmus im zobral ich lesy. Teraz ich dostali naspäť, hej. A štát im chce rozkazovať, že a teraz nerúbte, lebo my tam chceme rezerváciu. Oni by nerúbali. Hej. Veľa z nich by nerúbalo, hej. Ale oni sú emocionálne naštvaní, že konečne niečo majú, môžu sami rozhodnúť a tak to druhým do toho keca. A toto sa stalo podľa mňa Brazílčanom, keď Macron povedal to teraz nerúbte, lebo svet tu má globálnu klimatickú zmenu. Keby sa to robilo iným spôsobom, ja verím, že sa dá, hej, tak tá pomoc tam môže byť, ale musí to byť. Musia si proste vypiť slivovicu s tým prezidentom a povedať, nie, stále opakujem, prečo utočia len na Brazíliu, kde sú tie ostatné 4 štáty? Zase po najväčší časť toho pralesa je asi v tý Brazílii, ne? To Peru a tie ostatní státy ho majú sem trošku menej. No majú ho menej, ale tiež sú tam požiare, tiež sú tam problémy, nikto o nich nehovorí, keď sa spýtate klasického enviroaktivistu, všetci vidia problém v Brazílii. To nie je problém len v Brazílii, to treba riešiť už aj tú pomoc tým ľuďom. To sa nedá tak, že pomôžem jedným a druhým nie, lebo tam hneď začne nejaká migrácia. No prečo všetci idú teraz do toho Nemecka? Ako tí konvička, čo sa ich obáva, tí emigranti. Hej. Prečo by Slovensko prijalo za posledné roky 20 ľudí požiadalo, prišli desiatky tisíc, cez nás len prehučali a išli do Nemecka. Prečo tam išli? Lebo tam sa im žije lepšie ako na Slovensku. Nemôžeme pomôcť Brazílii, lebo tam hneď má, teda keby sa to podarilo, hneď tam má z tých 4 iných štátov všetkých, hej. Takže to treba pomáhať komplexne nejakým spôsobom, ale to ja iné riešenie nevidím, ale ja na to nemám sily. Po mne nikto nemôže chcieť, aby som teraz riešil hospodárske problémy Brazílie. Lebo spústavky... Ale ja nehovorím o vás. Určite vás to mrzí, ako třeba mne, si myslím, táhle tá hrozná vec. Teda. No hej, ale ja hovorím, treba začať najľahšie pomáhať. Najľahšie je napísať list brazílskému prezidentovi, že je svinia, hej, a že ľubé pralesy, hej. Ale ozvať sa susedovi, hej, to sa bojí úplne každý, hej. U nás na dedine, keď je nejaký problém so susedom, tá prídu za mnou. Vieš čo, povedz tomu Jožovi, že nech nerúbe ten strom, lebo ja hovorím, však mu to povedz, ty, a mňa by zbil. Ak ja sa môžem nechať zbyť, lebo to je moja práca, alebo ja neviem čo. Napísať Babišovi z našej strany je úplne v pohode, akože mu to napíšem, nech nerúbe na Šumavu, alebo tak, ale u nás... Ja si myslím, že by bolo adekvátne teda nabídnúť ten Brazilcům nejaký smysluplný problém, nejenom teda ten Brazilcům, ale aj tie okolní, veľkolní státu, akoby nabídnúť nejaký program takhle tých průmyslových investic, pretože sa budem povídať, tá práca na tom bydlivém poli, ono to není nic moc. Jo. Ten člověk, kdyby chodil do fabriky a byl normálně placený, takže je daleko líp a nepotřebuje tolik tý půdy. To oni mají overené, nejlepší se dá zarobit na drogách, hej. Tam, keby začali poriadně pestovat koku a ještě nevím čo, tak si zarobí dost peněz. Ale teda pokud na to nepřistoupí, tak já bych normálně zacházal do Evropské unie dovážet jakýkoliv zemědělský produkty z Brazílie a no to stále. Nevím zrovna, či je ta pomoc, kterou oni potřebují. No, Ať dělají ten průmysl, prostě ta... Ale keď sa vrátime teraz k tým vecom, prečo ma to mrzí, že všetci považujú ako takú tie tropické pralesy za modlu, tak mám serióznu štúdiu zo Science, ktorá dokazuje, že lesy mierneho pásma, to znamená naše lesy, sú pre globálnu klimu podstatne, podstatne dôležitejšie ako tropické pralesy. No ale my je nepálíme, že my je zámierne nepálíme ani České republice. No ale vy mažete teraz drevo do Číny, ste tretí najväčší vývoz. Je teda ubytek v České republice, je ubytek lesa, je to tak, nebo není? No tak teraz sa stačí prísť s Moravou na všetko. Tak. A za to nemôže vôbec ten kurovec. Všetci, ja som ešte nevidel kurovce sedieť o nakladnom aute, ktoré vezie drevo. Ne? No to on horlítne, No, ale nešoferuje auto.
tým drevom. To znamená, že to môže človek, hej, on začína toto už pestovaním toho lesa za salom. Ľudia vymysleli, to je to, o čom som rozprával, vymysleli les, ktorý nemôže fungovať. Základ toho lesa je tá komunikácia, ja som to hovoril v tých 90. rokoch, teraz je to veľká moda a všetci si myslia, že hovorím o tom Nemcovi, čo napísal tie knižky, ale ja som to hovoril v 90. rokoch, to má logiku. Keď je nejaký zložitý systém, zložený z veľa prvkov, stabilný môže byť jedine vtedy, keď tie prvky navzájom spolupracujú a komunikujú. Tá komunikácia je základ a tá komunikácia je v tej mikorize. V tých hubových vláknach, kde už poznáme asi 20 000 signálov, hej. A tam, keď je nejaký strom, keď spadne nejaké semienko, v tom je základ katastrofy českých lesov. Keď spadne nejaké semienko, no vyšle signál som o druhu stromu do toho celého ekosystému, do vzdialenosti 10 km. Keď nie, posledná štúdia bola 13 km, čo som čítal, je, to znamená 26 km kruh. Každý strom vie, že sa narodila jedlička, že má, je v takom zdravotnom stave, je takého druhu a že je v pohode. A začne komunikácia medzi nimi, a nielen komunikácia, ale aj prísun živín a nejakých iných ďalších vecí jedným aj druhým smerom. A teraz vy tu nasadíte smreky, aj my, ale nie až tak ako tu, hej. A nehovorím, že teraz to sa stalo pred stovkami rokov možno, hej. Sa nasadia smreky, ktoré tu nemajú ten internet. Oni to sú úplne hluché, odopnuté stromy od toho ekosystému. Oni tu žijú, hej, ale ako kôl v plote, jaké šok s vami, hej, že oni sú odpojené od toho ekosystému a preto to musí skončiť zle. Bežný smrek sa dožíva stovky rokov, tu sa nemôže dožiť viac ako 100, vždy príde nejaká kalamita. Ten kurovec je len reset toho systému. Hej. Áno, tu lesy ubúdajú, však ich tu bolo určite viac ako 60%, teraz ja neviem, koľko máte. Ale ja si myslím, že teda za tým nestojí zlý úmysl, ale asi to globální oteplování, sucho a pak následně ten kurovec, než by šlo jako úmyslně. Určite. Ne, ja nehovorím, že je to úmysl. To je to, že človek sa tu hraje na Boha a myslí si, že vie presne, ako ten les má vyzerať, hej, ale určite za tým nie je globálne oteplovanie. Tu smrek nepatril, keď sa pozriete na tie fitocenologické mapy. Smrek v Českej republike je prirodzený v podstate, on potrebuje nie že veľkú nadmorskú výšku, ale chlad nejak, lebo to je zo severu, hej. Chlad a nejaký spôsob, v Krušných horách je prirodzený, čo som videl, a v časti Šumavy, to je koniec. Od určitý nadmorský výšky, je. Ale nemusí byť, v tých Krušných horách, tam je nízka nadmorská výška, tam vládne nejaká invazia, ale celé Krkonoše to boli jedlobučiny. A bolo by teda dobrý sázať zase tie jedlobučiny, je to dobrý nápad nebo není? No ja si myslím, že hej, ale tam je zase problém s tou mykorizou. Tam v Krkonošiach, neviem, či profesor Fanta ešte žije. Hej. Je. To taký osvietený český lesník, ale tiež zahraničný odborník, musel prísť z Holandska či z Chady. On je, myslím, účastník toho projektu v Poľsku to robia, tam obnovujú jedlobučiny, ale tiež to sadili a bez úspechu, hej. Takže zistili, že tá mykorýza, hej, tá internetová podzemná sieť tam musí byť, keď to má fungovať ako les a nie samostatné stromy. A na nej majú študentov, ktorí v batovoch nosia tú hrabanku lesnú s tými sporami tých húb, desí z bukových lesov a to tam rozsypujú po lese a až do toho sadia tie jedlobučiny. Normálne v prírode to funguje takým zložitým systémom, že keď zničíte les, tak tam nabehnú tie pionierské dreviny, to sú tie, čo žijú krátko, ale nepotrebujú nič životu. To je ako pinka červienka, úplne v pohode, všade tá breza, jelša, vrba, to vám tam nabehne, to žije len 50 až 100 rokov, to musí zhniť, musí tam byť to vlhko a v tej nílove začnú tie huby ťahať internetové vlákna, vyrábať tie konektory RJ41, čo máte v múroch, keď nemáte Wi-Fi, hej. A potom tam môže prísť, po 100 rokov môže prísť jedľa húb, ktorá sa napojí do tých RJ41-čiek a môže to začať žiť zase, hej. Ale to človek nikdy nevydrží, on tam, nikto tu nechce čakať 100 rokov, tak hneď tam pchá to jedľu a húb, a to nie je celkom úspešný postup, no. Ja môžem, možná ešte týhle veci, ja bych pak budeme debatovať asi inám, ale
na něco, co tak avizuju předem, ale ještě zůstaneme asi u starýho. Ještě bych se byl rád, aby jsme se dostali k něčemu, s čím byste vlastně, aspoň co já vím, vlastně tady v tomhle širokém okolí středoevropském začali, čemu se dnes moderně říká crowdfunding, že jo? Takový to vlastně, jo, v těch rezervacích, ale to si myslím, až třeba později. No, možná povedať, už keď sa to začalo, si zapamätajte otázky, ale my kupujeme tie lesy, nečakáme na štát, vyhlasujeme rezervácie na území, ktoré sme kúpili do nášho vlastníctva spôsobom, že na pôžičku sme si kúpili prvých 20 hektárov, súdnym znalcom sme nechali spočítať stromy, vek, druh, máme Excelovú tabuľku a začali sme tie stromy predávať. Za 1000 korún, kedysi to bolo, teraz je to 50 eur. Symbolicky, lebo u nás nie je možné vlastniť strom. Tak. Každý si môže úplne fyzicky prísť do lesa pozrieť a ten strom je zapísaný v mape, že ten strom niekomu podľa GPS patrí, hej, a už a ideme tak ďalej. A v tej prvej rezervácii máme takto predané všetky stromy. Za tie peniaze sme kúpili ďalší les, to je také perpetuum mobile. Tam sme zase spočítali stromy a tie zase ponúkame ľuďom až Českej republiky. Má Jarek Nohavica, má dejme tomu, okolo neho majú faninky pokúpené stromy. ako svadobný dar sa to dáva na svadbách. Aj v Čechách som si všimol, že kúpia dva stromy mladým manželom plus cestovný listok do toho lesa. Takže idú na svadobnú cestu si vybrať tie svoje dva stromy, jedľa buk. Máme takého, máme celý kláštor, mníchov, ktorý si kupuje spadnuté stromy, mŕtve. Oni sa vždy raz za čas zavolajú, či už majú konečne nejaký mŕtvy strom. Už volajú. Pardon, sekunda. Áno? No, počúvam, Lukáč. Ja som v Prahe. Tam musíte počkať na mňa, čo sa stalo? To sa tam robí úplne všade, no. Ale to môžete s Bartušom skúsiť, keď to dnes potrebujete. My by sme dali hneď trestné poznámenie. No tak skúste jemu zavolať. Ale nech neberú mobil, aby sme videli v praxi trošku. Tak, sa riešil teraz. Áno, teraz sme tu. Jo, tak Andrej jsem viděl a pak Jindra, pak možná, tak Andrej, jestli... Já jsem z Českého Švýcarska, z Národního parku, trochu pro změnu. Mně se líbila ta vaše přednáška, což neznamená, že se všem se stotožňuju, ale kdybych se mohl vrátit k tomu závěru, jste to dobře pochopil, vy jste došel k nějakému univerzálnímu odpovědi v tom smyslu, že je nejlepší jako nedělat vlastně v tom lese nic. Ano. No, já musím říct, za sebe jsem došel takový univerzální odpovědi, že žádný univerzální ochranářský koncept neexistuje. A že v podstatě nelze jako filozoficky dojít k tomu, jak je to správně a to potom aplikovat, ale že potřeba obrázně, že si v podstatě říct, jaký je cíl v těch jednotlivě chráněných územích a podle toho zvolit ten koncept. Ty koncepty jsou různý a někdy v podstatě se nevyhneme tomu je různě kombinovat. Jo. A my jsme měli takový kolobium štresem pro České národní parky, byli tam lidi z akademické sféry, ministerstva a probírali jsme tedy ty témata, stále divočina, ano, ne, bezzásahovost, je to přirozený, nepřirozený, co s těma požárama, co s invazkama a takhle, nekonečné diskuze. A pak se dostala do ruky knížka, kterou napsal David Cole, je to z Ameriky jmenuje Beyond Naturalist, jako myšlenkově za tím konceptem přirozenosti. A ten, prostě knížka dochází k závěru právě, a to právě zaujalo, že to je z Ameriky, kde opravdu tu divočinu mají, že v podstatě je iluze, že děláme na mapě také čáru a necháme to být a tím jako chráníme divočinu. Jo, že právě vždycky záleží vlastně, co je tím cílem. A potom jenom vysvětluje, že je několik takových konceptů, jako ta přirozenost, která jako je to nezavrhuje v nějakých pralesích, to třeba úplně dobrý koncept, ale čím půjdeme do víc kulturní krajiny, tak je pak otázka, co to vlastně je. To přirozený plus změny, které probíhají. Že jo. Pak je takový ten
přístup té, oni to říkají historiko fidelity, to znamená jakoby historická věrnost. Tam právě patří ta snaha třeba vracet ty velký zvířata někam, kde byly, že jo. A souhlasím tím, že třeba někde to je nesmyslný, ale zase si myslím, že třeba v Šumavě, když tam vrátili rysa, nebo u nás v Národním parku, když vysazujeme jedli, když tam byla víc a týka tam není, že to jako není špatně, ale zase třeba v tom konceptu nejdeme úplně ad absurdum, teďka tam přes nás se přeběhl kůrovec naprosto totálně a rozhodli jsme se, že v těch smrkových, bývalých smrkových kulturách, že prostě nebudeme dělat nic, protože lesníci by tam rádi teďka ještě dávali nějaký, rychle nějaké jedle a buky a to takzvané jako ty cílové dřeviny. Jo, takže zase v tom nejsme jako třeba důslední, uhubíme invazky, ale zase ne všechny, jinak to nemá smysl a vždycky to ani nejde. Jo, a potom je takový ten přístup, ten hands-off approach, to znamená dáme od toho ruce pryč, to je asi to, co nejvíc se tady jako prezentoval vy, a že třeba to dost popoluje německý a rakouský národní parky, existuje taková společnost European Wilderness Society, bývalý park, ty jsi to slyšel, ten termín, ty právě přichází s tímhletím přístupem, opravdu nedělat absolutně nic. A já znám třeba příklady z Německa, kdy právě oni jsou důslední, někdy až fundamentalistický, podle mě, kde si myslím, že se to našlo, dostalo do úplně jakoby nesmyslné roviny. Mají třeba týka první území divočiny v Německu, který dokonce dostal certifikát od IUCN jako kategorie 1B divočina, je to bývalý vojenský prostor, Königsbrückheide, jedno Saskuro. A takže to chválí, mají tam velký a tak dále. Mají ten certifikát, jsem tam byl podívat, byl jsem naprosto zděšený. To je prostě území, kde dřív tam byly krásné nějaké atlantské řesoviště, teďka tam probíhá masivní sukcese všech možných myslitelných invazních dřevin. Akátu, plnou srdu. A proč to zděšeně? No, protože jako v podstatě, když to domyslíte v nějaký další časové řadě, tak jako tohleto chráněné území v podstatě bude zdrojem invazních druhů pro široký odok. A proč vám vadí invazné druhy? Mně to vadí, protože si myslím, že chráněné území mají přispívat jakoby k ochraně biodiverzity. A existují různé studie, Petr Pišek a další, které ukazují, že vlastně chránění území v té krajině fungují do značné míry nebo do určité míry jako určitý bariéry proti šíření invazních druhů. Ale neznamená, že tam ty invazky se nedostanou, jenom to trvá díl. Ale pokud bychom vlastně to takhle k tomu přistupovali, že bychom v těch chráněných územích ty invazky nechali a v kulturní krajině naopak třeba je hubili, tak podle mě se dostáváme do úplně absurdní situace, že prostě jako chráním zemí pod ozorem invazních druhů a mimo to budeme prostě ty invazky třeba chtít. No to je ten myšlenkový rozdíl. A já si myslím, že prostě ty invazky sebou nesou prostě důsledky jako homogenizace bioty v nějakým beachingovým. A kde máte taky praktický boka, že máte pravdu? Tak to je třeba spočít. Tak to těch publikací od toho Petra Piška je. Ne, mě zajímá terén. Ako viete, že toho územia sa zmocnia tie invazné rastliny, v tom Nemecku teraz hovorím? A není žádný dôvod domnívať sa, proč by ako tá... Ale ako to viete? Nie, že... No tak, existuje docela dosluníte, ukazujeme... Ja hovorím o tom území, vy ste tam teraz boli a videli ste nejaké invazné... A to, to je jiná, nás se šíří vejmutovka, že už 50 let a proste víme... No a čo? Prostě vytlačuje ty původní druhy, no. Ale to je ten koncept, o kterém já hovorím, že nám je úplně jedno, keď přijete do našej Vlče, tam je napísané, keď tam príroda rozhodne, že má byť Sahara, niekde tam Sahara. My nevie, lebo má na to nejaký dôvod. To, čo vy hovoríte, že cieľom, áno, je 5 konceptov, môže byť, treba si stanoviť cieľ, my cieľ nemáme žiaden, lebo evolúcia cieľ nemá, to je ten problém. Ona... Ano, to je otázka. Tomu rozumím, no, ale potom... To má evoluce nějaký lepší smysl, nebo nemá to tady... Smysl podle mě má, ale cíl, já jsem evoluciu programoval počítač. Mě tam vyšli ťažké, jako, já jsem žasl nad tím, čo prostě, kde je to... Já stále hovorím, ako může nějaký inženýr vymyslieť taký debilný systém, ako mám já, že mám jeden otvor, jícem, alebo ako sa to volá po česky, jedným otvorom aj dýcham, aj konzumujem potravu, veď úplne normálny technik, každý debil by dal dva otvory, ne? Tu ide potrava a tu dýcham, hej. Ako to môže byť jedným otvorom a spústa ľudí takto zahynie v úsledí, hej. Veď to je technologický nezmysel. A o to, alebo sme riešili, no nikto, ani najväčší hlupák u nás nenavrhol robota, ktorý by mal snímač opticky taký, že tie káble musia ísť popred ten snímač, musia byť priesvitné cez nejakú dieru dozadu, hej.
Veď najprv urobím snímač a zozadu vyvediem tie káble. A my máme akože snímač a popred neho máme káble cez dieru vyvedené do mozgu. Je to prekrídne. No, proste to je technológia. Chobotnica má stokrát lepšie oko ako my. Ne? Ale to je ten dôvod, čo ma presvedča, že tam nebol zo začiatku nejaký cieľ vymyslieť, ako my máme oko, ktoré by dobre snímalo. To proste, tak jak sa urobilo, urobilo sa to hlúpo. To je ako keď, úplne klasický príklad je, kýve sa stôl, ja som to zažil. Hej. Som sa nasťahol do nového bytu a ten stôl tam na tej novej dlažke, tak som tam dal noviny, dočasné riešenie. Ale to fungovalo, ten stôl sa nekýval, s tým stôlom sme 25 rokov nehybali, ja som tie noviny objavil a som sa sťahoval z toho bytu preč. 25 rokov starý proste novinový ústrižok bol tam, tak funguje evolúcia, proste da čo je, proste dajú sa takde noviny a funguje to, tak my prežívame s tým jedným otvorom, tak to tak fičí ďalej, ale to je vidno, že to nemohol mať za cieľ vymysleť nejaký výrobok, ktorý funguje, lebo nikdy by to takto neurobil. Aj. A to je úplne na samostatných 50 prednášok o tej evolúcii, aby ste na to tu všetci veľkí odborníci alebo kolegovia, s ktorými komunikujem. Ale ja by som sa vrátil k tomu, akože vlčí mak, veď to je invazná rastlina. Kto tu bojuje proti vlčímu maku, hej? Tak buk je invazný rastlina. Buk je invazná rastlina v podstate, alebo fialka, hej, je invazná rastlina. Tak si proste treba agát, ja som si agát, aby som zistil, ako funguje agát, vysadil u seba na záhrade a všetci sa na mňa pozerali ako na hlupáka, hej. A o agáte som sa naučil na svojej záhrade veľmi veľa, ako sa šíri, hej. Úplne v pohode medzi mojimi jabloňami tam funguje agát. Tie invazné rastliny, tak podľa mojej osobnej skúsenosti, hej, fungujú tam, kde je nejakým spôsobom zničené prirodzené prostredie. Tá mykorýza nie je, lebo aj rastliny nielen stromy patria do toho komunikačného systému. A treba vydržať, ja mám fotku od Domina, slavného českého botanika, z roku asi 1910 v Tatrách, bolševník, kde on prorokuje, že odrazu budú celé Tatry porastlené bolševníkom. Na nejakej ruke, tam je svotený z ním. Ja som bol sa pozrieť na tej ruke, tam je stále jeden ten bolševník, hej. Ale Tatry nie sú porastlené tým oným. Tatry sú boné iným zemi, jo. Ako, ja musím chcem protahovať, jo, ale ako, samozrejme, že tie vystúpalce prispívajú. Ale nech sú celé Čechy porastlené bolševníkom, ako nám je to jedno. To je ten myšlienkový rozdiel. Lebo ináč, ale takto. Dôležitú vec, ku ktorej som sa nedostal, lebo PowerPoint 2010, je, že my chceme, aby to územie bolo rozdelené. To je, hej, to má nejaký, to je dôležitá vec, teraz ju poviem. Každý zložitý stabilný systém musí mať dve časti, konzervatívnu a chaotickú. A to je z kybernetiky, jedna z základných poučiek. A jedine vtedy je stabilný, hej. Musí časť zložitého systému konzervovať hodnoty, ktoré sa ukázali v minulosti akože zmysluplné. Ale musí mať aj chaotickú časť, lebo prostredie okolo nás sa mení a keby sme boli všetci 100% zakonzervovaní, tak vyhynieme. Preto je tu časť chaotická, ktorá hľadá riešenia do budúcnosti. Väčšina to platí aj pre ľudskú spoločnosť. Preto som priaznivec rozmanitosti politickej. My potrebujeme bohužiaľ aj pravičiarov, aj ľavičiarov, aj ten stred. Nie preto, že ja súhlasím s nejakým tým politickým prúdom. Ale musí to byť tak. My proste potrebujeme konzervatívne politické strany, ktoré konzervujú nejaké hodnoty, ktoré sa tu bohužiaľ ukázali v minulosti ako fungujúce. Hej, nezabiješ blížneho svojho, alebo ja neviem čo. Plus, ale keby sme to všetko nechali na nich, tak sme tu všetci černokňažníci a je to zlé. Hej. Černokňažník, neviem, jak sa to povie po česky. Černopláštník. Potrebujeme tu aj tých liberálov a anarchistov, ktorí hľadajú proste nejaké nové cesty, z ktorého sa stane neskôr mainstream, hej, a budú iní. A tak chceme rozdeliť aj krajinu. A to rozdelenie je u nás 90-10, ktoré navrhujeme. Áno, 90%, tam môžu byť aj rezervácie, v ktorých sa bojuje proti bolševníku. Ale chceme 10%, kde sa nerobí nič. Hej, územia. A potom poďme po 100 rokov a pozrime sa.
Lebo toto, čo ja hovorím, ja tým dostanem úplne každého priaznivca i inej ochranárskej ideológie, ako je naša, nech mi ukáže, bo všetci hovoria, že ten smrek tak a tak a kurovec zožerie všetko. Ukážte mi, kde sa nechalo veľké územie na, a zožeral všetko. Ukážte mi nejaké veľké územie, kde je všade bolševník. Není, proste nie je. A nikde vo svete sa to nestalo tak, že by odrazu Československo bolo pokryté inváznou jednou rastlinou, netykavkou a bolševníkom. To je blud. Ja ešte... No, v Austrálii. Ale jak takhle, ano, takhle, jak jsi to teďka zarámoval, že jo? A jak si řekně hral ty poměry, jak si představíš tak, jak do té míry, co znám jako Československý, Švýcarsko, nebo spíš to český, řekněme, tak v zásadě to odpovídá, ne? Tak to je v zásadě způsob, který by vám taky funguje. 10%, nebo no, Němci mají 5%, 2% území, kam je umístí. A já si myslím, že tenhle ten koncept toho absolutního hands-off, včetně invazí, že se hodí třeba někde nějaký bývalý výsypky nebo někde jdou. Opravdu chci být experimentální pohod, kde chci vidět, co dělá příroda. A když mám prostě chráněný území, který se vyhlásil kvůli něčemu, co tam chci chránit, tak jako nemusí být vždycky vhodný prostě. Tam já myslím, že to se volá oprava přírody, to se mě volá ochrana, to je oprava, ano. Ale v dobrom, akože... Že tady je důležitý si uvědomit měřítka prostorový, jo? Pokud si srovnáme měřítka, tak, se, tak mám teda pocit, že je shoda, jo, v těch konceptech. Jo? Ja aj s tou Austráliou by som nesúhlasil, lebo keby to tam nechali proste, celé je to aj o tom časovom rámci, lebo oni tam dovezli králikov, potom tam dovezli chorobu na králikov, proste to sa nedá vyhrať. Tam donesli nejakú žabu, ktorá im všetko žrala, a potom proti žabe niečo, čo im všetko žrala, to je úplne, to je nezmysel. Keby to nechali tak, ale 500 rokov, podľa mňa sa to tam dal preboha zase do poriadku, veď tie organizmy, tu sa nikto nezamýšľa nad tým, že nám tu každú jeseň odchádzajú milióny vtákov do Afriky a vracajú sa na druhý rok s bohvie čím na sebe, hej, s bohvie akými parazitami, roztočami, ja neviem, z tej Afriky a nikto to tu nerieši. Prečo nebojujeme proti tým sťahovavým vtákom, ktoré nám tu prinášajú tie tropické choroby, hej, a Anopheles komára, alebo ja neviem, čo tu môžu doniesť maláriu a nič. Nikto to nerieši. Veď to sú invázne vtáky. Každý rok tu príde milión invázných vtákov z Južnej Afriky. Náš bocian Čáp cestuje do Južnej Afriky a naspäť. Boh vie, aké choroby on tu donáša. Aj žalúdku, aj na pery. Nikto to nerieši. A všetci riešia invázne rastliny, lebo dotácie, ja hovorím. A koste všetci bolševník, ale za svoje. Ale z toho sa urobí spoločenský problém, a pýtame od štátu peniaze. Potom je to jednoduché. Potom každý chce kosiť bolševník. A ten dotaz, teď to trochu padlo, že se chceme jako rozdělit a někde konzervovat ty staré hodnoty, ale už v úvodu přednášky jste říkal, nebo se tak jako vymezoval prioritivně vůči tomu, že ochrana přírody je jako folklor, že prostě chrání ty límečky a stěly z 19. století. Ten jeden směr z těch pěti pohledů. No, a já si jako nevím, proč se vůči tomu vymezovat. Mně se moc líbí tenhle ten představený způsob pro ty horské lesy, že jo, nebo suchové lesy, nebo tak, ale prostě valná většina ochrany přírody tady v těch středoevropských podmínkách je opravdu jako napodobování starého managementu, ochrany nějakých pastvin, nasekání orchideových luk a přijde mi problém v té ochraně přírody, že si to prostě nepřiznáme, že fungujeme jako muzeum nebo jako ochrana folkloru. Z těch třeba 80%. Ja nebojujem proti folkloristom a nech si chodia v tých krojoch, ale prečo chcú, aby ja som chodil v tých krojoch? No, toto je ten problém, že... ochrane prírody. Prečo? Nech nám dovolia nerobiť nič. A vy si robte svoje kroje v ochrane prírody, kde chcete. Robte si tu luky, koste biele Karpaty, pestujte si tam krásne rastliny. Aj tak si myslím, že my sme lepší. My budeme mať lepšie rastliny. No, ale jedne nebudeme bez druhej, že jo? Ale to ja ale musí byť aj nič. Ale žiadna štátna ochrana prírody ani na Slovensku, aj v Čechách nechce nerobiť nič. To není pravda. No určite nie. Oni sem sám plán večer, bo tady jednu přírodní rezervaci, kde prostě sučovi jsme vymezili jako bezzásahové a vedle prostě se nechává... Musí to být ale 10%, to meritko je rozhodující, to musí mať 5000, 10000 hektárov kompaktného území, ale nie bobínský prales pre Boha, to je mrtvé území u mňa. Jak jste došli k tomu 10%?
To je z teorie zložitých systémov, no. Nechcem povedať, že ideál je 20-30%, lebo to by mi neprešlo, tak len vám tu dôverne oznamujem, že politicky presaditeľné číslo je 10% a my sme si to aj nakreslili na mape. My totiž zachraňujeme, alebo sa snažíme mať tie bezzásahové územia nie podľa klasickej prírodovednej hodnoty, tu sú veľké, nám je to jedno, my kupujeme aj holoruby. Nám ide o územia, kde očakávame najmenší sociálno-politický tlak v budúcnosti. No ťažko urobiť rezerváciu niekde, kde viem, že o 10 rokov tam bude automobilka. To neustojíme o tých 10 rokov. Hej. A preto to logicky zatiaľ je v tých horstvách všelijakých, lebo tam nikto nebude stavať veľké továrne na hrebení Vysokých Tatier. Hej. A, takže tak vznikajú tie územia a tak nám to vyšlo úplne náhodou, že áno, že 10% dáme. Takže to nepoškodí ani štátny rozpočet, ani nepotlačí nejaké ľudské aktivity, ani nič. Hej. Dokonca si myslím, že aj 20, ale to je už politicky nepriateľné číslo. Hej. Ale 10, takže tam ľudia môžu chodiť. Hej, to nie je tak, že uzavreté územie. Ale bez cesty, bez cesty. Bez cesty, tam budú krčmy, ja vám garantujem, všetci skončia tam. Ľudia potrebujú sedieť pri pive a pozerať sa na tie chránené vrcholy. To najviac zarábajú v Tatrách tie krčmy s tým výhľadom na tie štíty. Tam klasicky normálni ľudia nejdú na tie štíty, ale potrebujú ten výhľad na tie štíty. Hej. Potrebujú vedieť, že tam je tá divočina, kde behajú tí vlci a medvedia a tu nechajú strašne veľké peniaze. Hej. Takže toto je naša idea, tie cesty akurát po tú hranicu, tam im dať golfík, minigolfík, kone, hocičo, hej, fotenie zubrov. Ale tam ďalej už nie, tam ďalej vysadnúť z auta aj z pešo. A to je percento tých turistov, ani nemožno. A to vidím teraz, akože to je oblasť zamilovaná pre českých turistov, lebo stále žijú v tom, že tam je Nikulašov aj Lopežník a tí čarodejníci tam ešte stále žijú, je to taká bajná oblasť, to Podkarpatie v podstate, kde žijem a tá Rusínska ona. Ale vidím, ako tam prichádzajú tí českí turisti. To je každý druhý je vybavený zadní šopu, hej, má nejaký výcvik za sebou. Niektorí sú natrti tými farbami, aby ich medveď nevidel, všetci majú zvončeky proti medveďom, hej. Ja keď sedím na hrebeňu, počujem zvonček, viem, že ide 5 pražákov, hej. Majú za sebou nože na prežitie, hej, a ja hovorím, čo máš v tom nože? On tam má rybársky háčik a ty vieš, tu nie sú žiadne ryby, ja hovorím na hrebeňu, hej, ale má, keby náhodou sa stratil. Že do tej divočiny už chodia ľudia len tohto štýlu, alebo ako to povedať, úplne normálni ľudia ich aj nenapadne behať po tom lese mimo turistické značky a tak. Takže taká je predstava, áno, 10% úplne v pohode, ľudia tam môžu chodiť, nenútiť ich tam chodiť, hej, žiadne nejaké veľké výlety, nech si chodí každý, kto chce tam fotiť, pozerať, aj spať v pohode, bohužiaľ bez ohňa zatiaľ, hej, ale väčšina zostane dole a je pokoj, no. A pritom si môžete kosiť biele Karpaty, hej, ale ja konkrétne pri nás je, keď je tu nejaký botanik, tak pri mne je asi najväčšia lokalita výskytu Iris Sibirica, kosatec sibirsky, neviem, jak je to po česky. 3 hektáre, to nádherná luka, hej, ktorú teraz štátna ochrana, áno, musí ohradiť, musí tam chodiť kosiť, lebo ináč by to zaniklo, predmet ochrany, no je to úplná hlúposť, pretože viem presne, ako to vzniklo, hej. A tieto kvetnaté oblasti u nás, teda konkrétne táto presne viem, lebo moja suseda, to je jej pozemok ešte ďalšieho suseda, tam pestovali zemiaky. A tam bol ten kosatec všade, vždy to je taká podmočená, oni zistili, že tam zemiaky nejdu. Tak tam začali pasť krávy. Hej. A tie krávy tam vytvorili tú prírodnú rezerváciu. Oni žrali všetko, okrem toho Iris Sibirica, lebo to im nechutí, to je asi jedovaté, alebo čo. Tak žiadna štátna ochrana prírody. Oni žrali všetku trávu a nežrali ten kosatec a odrazu ten išiel. A čo sa stalo? Prišla štátna ochrana prírody, to celé ohradila, zabranila tam chodiť dobytku a kosiť to. Tak tiež má a teraz, to ja to poviem, ale ja to fotím teraz dronom a ten kosatec sa rozširuje neskutočne do územia, ktoré nie je ohradené a kde chodí ten dobytok a pasie. Kedy si to robili zubre, teraz to robia zubre s tými krávami. Oni sa vznikol taký konglomerát, oni chodia každý deň o 4. do kravina tam, hej,
tam, ja neviem čo, sa najedia si laže a potom idú večer do lesa a potom chodia, behajú po tých lúkach, kde rozširujú ten kosatec sibirský, hej. A teraz je ho viac ako v tej ohradenej rezervácii testovanej štátom ochranou prírody. Preto verím princípu nič. Ja, to je přesně ukázka, proč je ta státní ochrana přírody tam špatná. Jako středočeský lokality i Sibirika toho samého se chrání tím, že to nechávají rozrýt kravama a ano, už tam nikdo nepěstuje brambory, no tak to rozjíždějí jako technikou. Funguje to. No, já bych nechal jen krávy, no. No, když bych mohl... Ale to je ten princip, že my nechceme konzervovat to území, že krávy podle... Nikto z nás nevyháňa tie krávy z toho prostredia. Oni tak ako človek sú súčasťou toho a vytvorili dokonca Iris Sibirika na 3 hektároch. Hej. Takže aj človek tam patrí, aj tie krávy tam patria a môže to byť územie, kde ale človek nerobí iné nič. On to nekosí, nestrieka pesticídmi, nerúbe tam stromy, nechá to tak. Oni prišli teraz pred týždňom, to budem, dáme na nich nejaké oznámenie. Oni ešte aj tam narastli, ako to celé ohradili, dáme trestné oznámenie na štátnu ochranu prírody na poškodzovanie biotopu ochranených druhov živočíchov. Oni to celé ohradili a ten, na tej ohrade narastli vrby a jelše, a takže vznikla taká prirodzená ohrada, ktorá ale zhnila, tá ohrada ľuďmi postavená zhnila a zostalo vlastne také oplotenie tej rezervácie prirodzené. Vyzeralo to úplne pekne, to presne. Oni tam, štátna ochrana prírody, tam 20 rokov nerobila nič a začalo to vznikať úplne. Iris Sibirika tam bol, dookola náletové dreviny, oni teraz prišli, celé to všetko zrezali a postavili plot, lebo každá rezervácia má mať pekný plot. Hej. No, všetky brezy sú preč, hej, a zase tam vznikla úplná holina, kde vtačiky, letačiky museli odletieť. Tak odbíjí nám poledne, takže děkujeme. Kulání, čas, pokračujeme. Děkujeme.